Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasického zdraví Úderná dvojice Velká Práža, ahoj. Ahoj. A dneska pojedeme o Realu Madrid, takže vítám kluky Marka a Vlada, ahoj. Čau tě, čauko. Ahoj tě. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, protože máme hodinu zpoždění, protože Velko došel pozdě, klasicky chodí do kina místo toho, abys nám nahrával podcasty. Je to tak, takže... je taký ten náš klasický týmový podcast, s chlapcami točíme vlastne aj Hala Madrid podcast, ale toto je taký ten náš klasický týmový podcast, taký väčší súhrn nejakého dlhšieho obdobia. Takže pozrieme sa na aktuálnu tabuľku, síce Real Madrid práve hrá zápas s Bilbaom, ale pozrieme sa na aktuálnu tabuľku, nejako zhodnotíme túto sezónu, pozrieme sa na Ligu majstrov, pozrieme sa na výkony niektorých futbalistov, pripomenieme si, či nám vlastne ten Mbappé chýba alebo nechýba, a nejaké ďalšie veci, ako je Modrič, obrana, Benzema, Vinicius, Eden Hazard a tak ďalej. Myslím si, že na 45 minút viac podcast dlhší asi nebude. Takže ak sa pozrieme na aktuálnu tabuľku s tým, že tu nemáme ešte ten zápas toho Realu, ktorý sa práve teraz hrá nejako zaznamenaný, tak Real Madrid 18 dohraných zápasov, 43 bodov, druhá Sevilla 38, z tých takých, poviem to rovno, väčších tímov, Atletico 29 bodov a Barca 28 bodov, takže je tam 14, respektíve 15 bodový náskok Realu na tieto dva, poviem to, kluby, ktoré ich asi nejako reálne ohrozujú v posledných rokoch. Luky, je táto tabuľka pre teba šokom s takýmito stratami, s takýmito rozdielmi? Yes. Chtiel říct, že Barca asi moc neohrozuje. Ale nevím, jestli to je šok. Asi jo, asi o tolik je to šok, to jo. Zvlášť tomu Atletiku, jakože já nejsem fanda atletů v lize, podle mě prostě oni jsou přesně ten tým, co prohraje s Granadou, s Eibarem a pak remízuje s Levante. Ale jinak jakože věřím, že ty body nějakým způsobem dokážu sbírat hlavně v těch těžších zápasech. No a i když se na to teda radši nedívám, že to je hrozný, ale určitě překvapení, že to až takovej rozdíl, ale já mám pocit, že Sevilla je dost blízko, že to má snad zápas k dobru. Pět bodů. No může to být o tři, ne? Nebo oni to už dojebali? Asi ano. Já mám pocit, že to měl, počkej, já se pojďám na tabulku, ale já mám pocit, že jsem koukal, že to bylo o šest, tak oni asi remízovali. Že to bylo o šest, ale měli zápas. No však oni hráli s Barcelonou. Oni hráli včera s Barcelonou. Aha, OK, tak to je ono, no. Tak to je ono. OK. Aktuálne je to už 8 bodov, ak Real Madrid zvíťazí v dnešnom zápase. Vyhráva 2-1. Jo. Benzem. Včera som asi prvýkrát držal palce Barcelone, nech vyhrá v Sevilla. Nech nám pomôže trošku natiahnuť. Ale však sa nemýlim, tak Sevilla budeme ešte zápas k dobru na nás. Jo, bude, ale i když to vyhrajú, tak to stáhnu jenom na 5. Hej, tak, ano. Je to tak. Ty pičo, Betis je třetí a Vallecano je čtvrtý, ježiši Kriste. Je to brutálne, no. Tak to je úlet. Já si pamatuju, že naposledy, co jsem koukal na tabulku, tak byl snad Sociedad první. To už je dlouho, jako no. Áno, to bylo ještě nedávno. No, tak to je úlet, jak se tam střídá, hej. No, odpověděl jsem ti na otázku, Vilko? Že či jsi šokovaný, jako vyzerá tabulka La Ligy. Jo, no tak to jsem odpověděl, že jo, no. Marek, ako si ty spokojný s touto sezónou La Ligy, ako prebieha zatiaľ? Pre mňa je to prekvapenie, akože nepovedal by som, že sa to pre nás bude tak v úvodzovkách ľahko vyvíjať. Ešte pred sezónou by som to tak nepovedal. Ale každopádne, no krajšie by bolo, keby máme na konte z 18 zápasov 54 bodov, nie je to tak, ale zase budeme trošku realisti, však to aj sme. Ale každopádne som spokojný s vývojom sezóny, akože nejaké tie menšie zakopnutia tam boli. Ale každopádne z mojej strany je to spokojnosť a povedal by som, že je to nad moje očakávania, ako som vlastne pred sezónou ešte možno tak typoval alebo odhadoval, že ako sa bude tá sezóna vyvíjať. Vlado, keď sa pozrieš na tabuľku La Ligy, ako to hodnotíš? Tak ja som prekvapený aj z Realu a prekvapený som aj z Barcelony. Prečo? Pri Barcelone som možno to trošku tak aj očakával, lebo keď sa v týme stanú také katastrofy, aké sa stali práve v Barcelone za posledný rok, tak je možno 5 takých fanúšikov zarytých v mojom okolí, ktorí ma presvedčali, že nie, Barcelona bude šlapať, pôjde ďalej. Ja som o tom nebol presvedčený, lebo či už problémy s prezidentom, či už tie
tie vzťahy medzi hráčmi, nepredĺženie Messiho, príchod Aguera, ktorý prišiel na základe toho, že bude hrať s Messim, alebo teda v tom bulváre sa hovorilo, že teda Messi si ho vypýtal. Takže ja som čakal, že Barcelona trošku padne, ale že padne až takto rapídne dole a hlavne v Lige majstrov, tak to je prekvapivé, ale čo sa týka ligy, som si to aj myslel a takisto som si myslel, že ani Real nebude na tom moc dobre. A mal som taký výrok, že možno toto je prvý rok, kedy môže byť majster okrem Realu, Barcelony, Atletika a niekto iný. No a zatiaľ najbližšie k tomu je Sevilla, ktorá ak vydrží v týchto vyrovnaných výkonoch, kdežto lámať chleba sa bude až po novom roku, keď príde prípadne nejaké 8 finále, 4 finále v európskych pohároch a potom liga, tak to bude ešte veselé. Ale ja verím, že to má Real dobre rozbehnuté a že dojdeme si pre titul. Luky, ja trošku teraz tak prestrelím, ale nemôžeme predsa len, keď sa pozrieme fakt na to Atletico, na tú Barsu, s tým, že nejako predpokladáme, že Betis, Sevilla, Vallecano asi toľko bodov nebudú získavať, že je fakt tej La Ligy, že už tak trošku aj koniec, že ako viem, polovica sezóny, ale je to také, že zatiaľ veľmi až prehnane jednoznačné, či nie? Jako z pohledu Atletica Barsi určite, tam je za mňa konec. Takhle, můžete mi to pak vrátit, ale já jsem teďka přesvědčený, že Atletico ani Barca titul nevyhraje. ale jako neodepisoval bych úplně Sevillu nebo nějaký ty týmy z druhé vlny. Já vím, že jako Real šlape, ale může přijít zranění, dejme tomu třeba Karim prostě, když nebude ready, tak jako kdo tam bude dávat gole? Já vím, že Vini se letos zvednul, ale furt je Karim ta hlavní složka. No a víš, může přijít zranění, přijdou vyřazovací část Ligy mistrů, pokud Real půjde dál, bude unavenější, bude muset, no Ancelotti nerotuje, takže jako bude unavenější, nebude muset rotovat. A můžou tam přijít ztráty a pokud Sevilla asi udrží tu, je Sevilla v evropské lize? Je. Tak to je blbý. Ano. Tak doufám, že vypadnou v prvním kole. Aby mohli... Oni ho vyhrajú. No, tak to je... Hele, takhle to je problém, že ta Sevilla by bylo lepší, kdyby Sevilla byla v Lize mistrů a vypadly hned v osmifinále. To by bylo lepší, protože by to aspoň potom bylo zajímavější. Ale asi jestli Sevilla půjde jako dál v evropské lize až do nějakých až do semifinále a výš, tak si myslím, že asi o titule rozhodnuto. No, ale... Úplně bych je neodepisoval, tu Sevillu. Mohlo by to být zajímavý a já upřímně bych to hrozně přál Sevě. Nebo prostě, a to je asi jediný tým, který k tomu má také blízko, takže někomu z těch týmů, protože Atletico je fakt nesympatický. To je jako, já jim přeju v Lize mistrů, když hrajou proti jako, že Liverpoolu, City nebo tak, ale jinak tyvo, Atletico prostě není to tým, tyvo, který mu přeješ nějakým způsobem. To je, na to se nedá prostě dívat. No a... A Barca už to nemůže vyhrát jenom kvůli Sakovi, že jim vyhrál titul. No a, ale víš, ale hele, asi přirozeně, myslím si, že všichni se shodneme i s lidma, že ne fanoušci Reálu, ale fanoušci jako obecně, co fandí komukoli jinému než Reálu, tak jako obecně se přeje jako underdogům. A to se vyjá prostě, no, takže mě by bylo hrozně sympatický, kdyby to nakonec dokázali urvat. I když kluci nerádi slyšej, ale tak, no. Marek, ako to vidíš ty tú ligu, že je už tak trošku uzavretá aj podľa teba, alebo sa snažíš nejako krotiť? Práve som to išiel hovoriť, že ja k tomu pristupujem ešte s takým rešpektom, lebo opakuje to aj Carlo Ancelotti na tlačovkách, že počas jeho prvého pôsobenia, táto prvá fáza sezóny, tam zaznamenal s tímom 22 výhier v rade, čo nie je žiadna sranda, a nezískal titul. Hej, čiže... Teraz v podstate tých výher nebolo ešte toľko v rade, čiže ja ešte som taký opatrný, nedovolím si tvrdiť, že už je rozhodnuté. A práve aj na základe tohto faktu pristupujem k tomu tak trošku ešte opatrnejšie. Ono vlastne aj Ancelotti spomína na tých tlačových konferenciách práve toto a zároveň on sa snaží teraz eliminovať tie chyby, ktoré sa stali v tej sezóne, keď sme mali vlastne 22 výher v rade a nestali sme sa majstrami. Hej. Čiže on to spomína, že veľmi pracujú na tom dosť intenzívne, aby sa to proste neopakovala táto situácia. Čiže je to aj pre neho taká výzva, že to chce akože vymazať z tej svojej histórie a prvého pôsobenia v Reale Madrid, takže ja sa k nemu tiež tak prikláňam a ešte by som si nedovolil tvrdiť, že je rozhodnuté.
Vlado, čo ty už hovoríš, tak poviem to nahlas o titule. Tak, ako zarytý fanúšik alebo veľký fanúšik Reálu určite áno, ale ak sa na to pozeráme z pohľadu toho futbalového, tak myslím si, že Atletico Madrid aj Barcelonu môžeme podľa mňa odpísať, lebo bavíme sa o Reále Madrid, bavíme sa o veľkom klube. A takýto veľký klub, keď si premrhá 16-bodový náskok na veľkého rivala ako je Atletico Madrid a Barcelonu, tak to by bol veľký prúser. Ak tam ideme ďalšie týmy, ako je Vallecano Betis, tam je to nejakých 13 bodov, takže to je tiež také podľa mňa, možno ešte, prestrelím to, ale možno ešte Vallecano. A to len z princípu toho, že Vallecano nehrá nič, oni hrajú len La Ligu a budú hrať Copa del Rey. Sevilla hrá Európsku ligu, Betis hrá Európsku ligu, my hráme ako Real Madrid Európsku ligu, Atletico Madrid Liga majstrov, Barcelona Európska liga, čiže oni majú nabité tie programy ďalej. U Vallecana by som možno videl takú tú špekuláciu, že keď k tomu ten tréner verí, tak vypustiť aj tú Copa del Rey a sústrediť sa čisto len na tú ligu. Aj keď to je veľmi ťažké, lebo Vallecano je staré, ako taký nejaký stredný tím španielskej La Ligy. Ale ja vidím najväčšieho konkurenta len Sevilla. Lebo myslím si, že naozaj tých 16 bodov je 16 bodov a to už by bola... už pre mňa by to bola veľká tragédia, ak by nás dobehol tým, ako je Betis, alebo teda Barcelona, Atletico Madrid. A u Atletica Madrid to takisto nevidím, pretože tam to je tiež téma sama o sebe, tam si myslím, že tam už je to úplne vyhoreté, tam Diego Simeone nemá ako tréner už čo robiť, lebo nevie ponúknuť tomu týmu nič nové, aspoň teda to je môj názor, takže na nich je vidieť, že majú rozkolísané tie výsledky, takže tam si tiež nemyslím, že by mohlo byť nejaké ohrozenie voči Luky, ja sa priznám, že neviem, ako si typoval ty La Ligu pre touto sezónu, ja som vravel, že za mňa je najväčší favorit teda Atletico Madrid, čo sa mi vlastne akože nevyplní už zrejme, ale pýtam sa tak inak, že získal by tento Real Madrid aktuálny titul, čo ja viem, iba minulého roku, alebo pred tromi rokmi, že príde ten Real skutočne tak dominantný, alebo tá La Liga je na tom tak zle? Tak ako kvalita La Ligy šla dolů, to je jasný. To jako... Protože... No, jako to určitě. A jestli by získali titul... Hele, mně se to těžko hodnotí, protože já jsem dřív prostě Real koukal fakt každý zápas, když tam byl Roncek. Já jsem jako za sezónu vynechal prostě 5 zápasů a to bylo, když se to krylo z United. Jo, tak to byly jediný zápasy, který jsem vynechal. Já jsem fakt nevynechal nic, jsem koukal furt. Ale jak se pozrieme například na Ligu majstrov, Evropskou ligu, tak Atletico, LTT vypadlo, LTT postupilo, pardon, Barcelona v Evropské lige, Sevilla v Evropské lige tiež vypadla z Ligy majstrov. Celkovo sa minulý rok tým Španielom nejak nedarilo v Lige majstrov. No a tak to je ako podľa mňa není téma, to je podľa mňa akože fakt, že kvalita La Ligy šla dolu. To je asi otázka hlavne na kluky, ale ako za mňa to je jasný, nebo jasne viditeľný. Si nedovedu predstaviť, že by v nejaký dobie, kdy La Liga bola na vrcholu a španielský týmy všechno vyhrávali a semifinálo Ligy mistrů sme si nedovedli predstaviť, že tam nebudou minimálne Barca a Real, dosť možná i Atletico. Tak, že by v polovině sezóny bylo Vallecano před Barsou. To je jako úplný úlet. Jako no. Takže jako to, že šla kvalita La Ligy, je podle mě jasný. A to, jak jsem typoval na začátku, hele, já si to úplně nepamatuju. Já jako určitě vím, že jsem neřekl Barsu. A řekl jsem asi možná Atletico, možná Real, hele, to fakt nevím. Určitě jednoho z nich, ale já si to nepamatuju. Hele, když to někdo dohledáte a mrknete na to třeba zpětně, tak to klidně potom napište do komentářů. Mě by to samotného zajímalo, ale nevím, koho už jsem typoval, no. Ale určitě jsem nikoho neřekl jasně, já si myslím, že jsem říkal, že taky hej, Atletico možná, ale nevěřím jim a Real možná uvidíme, no. Takže asi tak, no. Marek, ako sa ty pozeráš na tú aktuálnu úroveň La Ligy? Myslím si, že je to taký asi štandardný vývoj, hej, že keď to zoberieme tak, že dobre, minulá sezóna nebola príliš vydarená pre tie španielské týmy, ale predtým dá sa povedať, že neviem, možno takmer 10 ročie to bola dominancia španielských tímov, buď Real alebo Barca, ale zároveň aj španielská reprezentácia, hej, tiež vyhrávali proste tituly, či už majstrov sveta, majstrov Európy.
Či je to taký štandardný vývoj, že je to tých možno tej generácii tých hráčov, akí aktuálne hrajú, akí aktuálne nastupujú, však tam keď si zoberieme aj kolegov z Barcelony, odišli Xavi, odišiel Iniesta, že proste skončila jedna generácia. U nás v podstate tá úspešná generácia stále pokračuje a možno aj vďaka tomu sme teraz tak trošku že inde v rámci tej ligy. Že to stále, to nestarnúce trio, ktoré tam máme v strede pola, stále proste máka, stále ideme. A pozri sa, ak posudzujeme tú kvalitu La Ligy v zmysle toho, že odišli nejakí špičkoví hráči ako Messi alebo Cristiano Ronaldo, aj keď to bolo už trošku dávnejšie, tak áno, išlo to trochu dole, lenže ja si myslím, že sa to čo skoro vráti späť, podľa mňa už v najbližšiu sezónu a opäť tá kvalita zrastie, keď prídu proste hráči, ktorí majú prísť. Takže myslím si, že je to taký štandardný vývoj, že aj tej La Lige bude záležať na tom, aby tá kvalita išla hore, hlavne príchodom nejakých hviezdnych hráčov. Aj keď zase ja nie som stotožnený s tým prezidentom La Ligy, to je akože fakt, že kreten, ak to môžem takto povedať. Vedenie tam nie je úplne najlepšie. A je to o tých kluboch hlavne. Ja si myslím, že Barcelona sa pozbiera, nebude to trvať možno ani sezónu, možno ani dve, ale proste nejak sa pozbierajú. Stále to myslím si, že atraktívny klub aj z hľadiska nejakých investícií, má to nejaké meno, vybudovanú značku, takže podľa mňa je to len otázka možno dvoch, troch sezón, kedy si budú môcť dovoliť kupovať hráčov, na akých boli zvyknutí. No a Real, ten pôjde ďalej, hej, tam už najbližšiu sezónu sa môžeme tešiť na nejaké väčšie mená. Takže myslím si, že tá úroveň, neviem, či to hodnotí tak, že klesla, že úroveň La Ligy, práve že je podľa mňa fajn, že tieto menšie týmy sú zrazu v top 5-ke. Hej, a sme v polovici sezóny, čiže už to asi nebude nejaká náhoda. Čiže môžeme to aj označiť tak, že zrastla kvalita tých menších týmov a zároveň sa trošku teraz premiešajú karty, takže áno, uznávam, teraz tie anglické týmy ukazujú v Európe trochu viac ako my. A ako teda tie španielske kluby, ale myslím si, že je to otázka času, kedy opäť náš klub alebo tá Barcelona, myslím si, že aj Sevilla už bude mať také lepšie finančné možnosti, kedy to vzrastie. Rieši sa teraz obrovský sponzoring v rámci La Ligy, s ktorým zase nie je stotožený Real Madrid ani Barcelona, ale nalujú sa tam nejaké peniažky a myslím si, že aj tie menšie kluby si budú môcť dovoliť kupovať lepších hráčov. Čiže vyhliadky do budúcna v zmysle tohto sú určite priaznivé pre tú La Ligu. Vlado, myslíš si, že ten aktuálny Real Madrid by dokázal, poviem to, získať titul, poviem to, pred 3-4 rokmi v La Lige? Že je ten Real skutočne tak dobrý? Alebo tá konkurencia je tak slabá? Ťažko povedať, lebo ja sa nad tým zamýšľam skôr opačne, že či by bol takýto Real Madrid pred 3 rokmi. Vieš, ono, ja by som skôr vždy hodnotil tú situáciu v tom danom momente, v akom sa tá liga, tie týmy alebo ten klub nachádza. Ale aby som odpovedal na tvoju otázku, tak myslím si, že by nevyhral titul pred 3 rokmi v takomto zložení. Určite nie. Tie týmy boli silnejšie, dá sa povedať, v tom danom momente. Ale chcel by som len zareagovať to, čo vlastne Luky hovoril, že nepodcenoval by som španielskú ligu tým, že by išla kvalita ligy dole. Je veľa vyrovnaných tímov, je veľa vyrovnaných zápasov, lebo aj tie menšie kluby nepracujú na takej báze, ako pracujú veľkokluby, že nakupujú, dovolujú si nakúpiť svojich hráčov. A vidíme to na vzraste napríklad Villarealu alebo Sociedadu. Tak ako som v minulom podcaste pre Hala Madrid hovoril, že teda Sociedad, ak si všimneme, ten klub hrá možno 4 alebo 5 rokov so skoro rovnakými hráčmi a plus implementuje do základnej jedenástky a dáva priestor hráčom zo svojej akadémie. Čiže tie kluby sa nevyvíjajú na základe toho, že majú peniaze a môžu si kupovať hráčov, ale na tom, že jednoducho vychovávajú tie talenty. Čiže môj pohľad na španielskú ligu, nakoľko sledujeme, taký, že tieto nižšie týmy sa dostávajú do popredia skrz toho, že vychovávajú si tých svojich hráčov, nakoľko nemajú možnosť si kúpiť tie veľké hviezdy. A ak bolo spomínané, že k tej kvalite toho tej La Ligy, tak keď si pozrieme napríklad takú tú, nazval by som to, strednú triedu tých klubov,
tak Európska liga je k tomu taký najlepší príklad. Za posledných 12 rokov španielský tým vyhral 8 krát Európsku ligu. Buď to bola Sevilla, alebo to bol Villarreal, alebo Atletico Madrid. Čiže ja by som moc nepodcenoval tú kvalitu, tým, že sa ten futbal posunul aj do, alebo teda iné kluby sa stali dominantnými po 15 rokoch, odkedy väčšinou bol stále tak, ako Lukáš povedal, že nevedeli sme si predstaviť semifinále Ligy majstrov bez Barcelóny a Realu. Potom sa k tomu dostalo Atletico Madrid, keď to prebral Simeone a začal budovať ten tým. Európska liga pravidelne Sevilla, Atletico Madrid, keď zostúpilo, prípadne Villarreal. Čiže ten futbal v Španielsku, tá základna tej ligy bola dosť veľká. Ale ten štýl, ktorým sa španielská liga prezentuje, alebo kluby v španielskej lige, čiže nejakým držaním lopty, vytváraním si viacej šancí, menenie toho tempa, raz centre, raz strely zo 16-ky, raz nábehy do 16-ky, začalo lepšie alebo inak tvoriť iné týmy. V napríklad Manchester City po príchode Pepa Guardioli, Tuchel, ktorý prebral Chelsea. Vidíme, že tie štýly sa menia, že už to nie je tá klasická 4-3-3, ktorú hráva pravidelne Real Barcelona, ale už sú to aj trošku zmeny formácií, čiže ten futbal ako keby ožíva aj v tých iných veľkokluboch. Mm-hmm. Ak ma chápete, čo sa tým snažím povedať, že už to není to klasické, na ktoré sme boli zvyknuté, že byla to španielská reprezentácia, všetko za radom, vyhrávala Real Madrid, vyhrávala Barcelona, potom prišiel s nejakým antifutbalom Atletico Madrid, ktorým sa im podarilo povyhrávať nejaké tituly, ale ten moderný futbal, aspoň ja to tak vnímam, sa začal posúvať aj do tých iných veľkoklubov a preto vidíme, že sa zobúdza Manchester City, aj keď na tej európskej fronte moc tých titulov a pohárov nezískal, ale vidíme Chelsea ako hrá, tu sa nám dostáva Paríž už do hry, že už to je také komplexnejšie, lebo ja som to naozaj videl za tých posledných pár rokov, že to bolo naozaj stále len španielské kluby a sem tam sa vyskytol nejaký anglický alebo nemecký. Takže sa spýtam, že zaspala španielská liga teda dobu? Čo sa týka taktiky alebo nejakého vývoja futbalu, tak áno. Lebo Real Madrid takisto za posledných 10 rokov nezmenil formáciu, stále sa hrá to isté dokola. Barcelona takisto, vidíme, že keď príde nejaká zmena formácie, tak tí hráči už nevedia, lebo tam je to, tak to nazvem tak trošku nadsadené, že nejaká tá DNA vštepená tým hráčom, že sa musí hrať na lopte, že musí byť ten hráč silný technicky na lopte, nemusí byť rýchly napríklad v tej zálohe. Ale vidíme napríklad Manchester United alebo City, kde záložníci sú extrémne rýchli. Bruno Fernandes je extrémne rýchly, je jednoducho perfektný na lopte. Je viacej takýchto hráčov, ktorých už majú viacej tých prvkov, ako možno španielská liga očakáva. Mm-hmm. Takže v tomto by som možno povedal, že to trošku stagnuje aj v tej španielskej lige. Mm-hmm. Ja sa po to podpisujem. No. Pozerať uky. No práve, že ten futbal v španielskej lige sa neposunul smerom dopredu. Jo, ja myslel, že pod to celý. Ja s tým, s niektorýma těma pointama jo, ale obecně s tím nesouhlasím, co kluci říkali. No jakože, protože třeba Vlado říkal, že za posledních 10-12 let, tak tam není o čem. La Liga nebo celkově španělský fotbal byl totálně dominantní a Nerátam tam jo. Posledné 3 roky od 2018 som nepočítal, do toho 2018 som myslel, pardon. Lebo už posledné 3 roky je španielská liga úplne, dá sa povedať, v Lige majstrov vymazaná, no v Európskej lige je tam stále Villarreal, Atletico Madrid, ktoré to vyhrali posledné 2 roky, ale tak v tej Lige majstrov. A o tom mne ako dá, no, akože on asi nikto nepochybuje o tom, že španielská liga bola posledných, dejme tomu třeba 15 let, ako dominantní a ako určite nejlepší liga. Minimálně co se týče Evropy, ale právě ty poslední roky tam, je mi jasný, že ty týmy některý, Vallecano, Betis, Sevilla šly nahoru, ale šly nahoru kvůli tomu, že Barca je tragická a kvůli tomu, že jako horší než Barca byl v Lize mistrů, co se týče střelených gólů, jenom Tel Aviv. A byly tam týmy, jako já nevím, kdo tam všechno byl, ale byly tam prostě týmy, co tyva Ligu mistrů hrál dvakrát v životě, ale měl víc gólů jak Barca. Takže ta kvalita jako jí i v té Evropě, však Benfica je přejela 3-0, jako víš, a nebo těch zápasů tam bylo víc, takže podle mě jako ta kvalita té ligy šla určitě jako dolů a je to
prostě já si nedovedu představit, že by Barca skončila v Evropské lize a to Atletico s velkým štěstím neskončilo taky v té Evropské lize, no. Je to zachránili v posledním zápase, takže já jsem ani nečekal, že upřímně, že řeknete, že to nešlo jakoby dolů, ale beru. Chlapci, něče doplníme, alebo ideme ešte ďalej? Ne, v tomto súhlasím aj ja, len moc by som to nedegradoval až do takého systému, že úplne upadla tá španielská liga, lebo podľa mňa Barcelona je toto otázka možno jedného maximálne 2 rokov. A Atletico Madrid, ja si myslím, keby zmenilo trénera, oni majú neskutočný potenciál v hráčoch. Oni majú tak široký káder, tak dobrých a komplexných hráčov. Je to zásluha Simeona, že chce z tých hráčov, aby boli komplexní. Vieme, že náš odchovanec Marcos Llorente dokáže hrať od pravého krídla po ľavého obrancu, možno by aj v bránke zachytal, ale toto je tá veľká výhoda tých hráčov, len tam musí dojsť ten impuls. A čo vykoná Xavi s mladými hráčmi, tak to už je len otázka budúcnosti. Ale tak ako Marek spomenul, ak prídu tie dotácie, čo sa plánujú, tak ja si myslím, že tá španielská La Liga by sa mohla zvýhnúť aj o týchto nižších. Ja ešte som ich dodal, ja som sa nejvíc asi stotožnil s tou částí Marka, co říkal, že je to přirozený vývoj. Protože takhle to podľa mňa proste vždycky je, no. Že máš vždycky nejaký ty etapy a třeba i United sú toho krásnym důkazem, že proste měli etapu, kde byli úplne top a teďka proste posledných 7-8 let sú dole a teďka snad půjdou zase nahoru. A takhle to má jakože většina týmu, akorát to netrvá samozřejmě také dlouho, ale je to podle mě přirozený i s tou ligou, že Premier League dlouho nebyla v Evropě nějak hodně silná, teďka šla brutálně nahoru a prakticky jako furt vidíme týmy z Anglie v semifinále. A uvidíme, jak to bude do budoucna. Hele, Velko, máš tam nějak v tématách jakoby řešit finance, jakoby, dejme tomu, La Liga versus Premier League nebo něco takového? Ne, nemám to. Tak to můžeme natuknout klidně teďka, teoreticky, ne? Mhm, a čo konkrétně tam chceš natuknout? No, mě třeba, co by mě jako zajímal názor kluků právě, že... vy jste mluvili o nějaký smlouvě, že tam je, já jsem to nějakým způsobem jako zachytil, ale spíš by mě zajímalo, nebo to je spíš taková úvaha. Já ani sám si nejsem moc jistý, jak by třeba La Liga, a neříkám, že jako může se to samozřejmě stát, ale nejsem si úplně moc jistý, jak by třeba mohli momentálně předběhnout Premier League s těma financema, který mají, a to se bavím jako i v dlouhodobém horizontu, že... jednak kluby, co už tam jsou samozřejmě, ale plus Newcastle, který, dobrý, následujících 5 let to nebude v Evropě nic zajímavého, ale třeba, dejme tomu horizont 7 až 10 let, už to klidně, pokud to vydrží, může být prostě klub na úrovni City, teoreticky. A takovýchhle šejků, jako by, že by tam mohlo být víc, tak to by mě jenom zajímal i váš názor. Protože ono vlastně, jestli to chápu dobře, tak takovýhle člověk, jako si koupil Newcastle, tak to se nemůže stát ve Španělsku, jestli znám dobře ty pravidla. Myslím si, že nie. Takto, že ten rozdíl mezi tou La Ligou a mezi Premier League je hlavně v tom, že tam je to financování lepšie rozdělené mezi aj tie nižšie kluby v Premier League, že tam proste je menší klub, ktorý je, dajme tomu, ja neviem, alebo klub len, ktorý postupí z tej druhej ligy, oni dostanú hneď, ja neviem, 100 mega za televízne práva. Mm-hmm. Hej, v La Lige sa to nestane. V La Lige si proste najväčšiu časť tých peňazí logicky berú Real Madrid a Barcelona, teda tie najsledovanejšie zápasy, kdežto tie malé kluby dostanú, akože je to nejakých pár miliónikov, ale je to len zrnko v kope sena oproti tomu, čo dostane Real a Barca. Kdežto v Premier League to nehrozí. Hej, tam si môžu... No, ak dobre, dajme tomu, že Newcastle, hej, že je úplne niekde na spodu, ak neberiem to, že ich teraz zobral nový majiteľ, samozrejme, tak proste oni si mohli dovoliť kupovať hráčov za 30-40 mega, hej, kdežto u nás nejaké, ja neviem, dajme tomu Getafe alebo nejaký podobný klub o tom mohli len snívať, čiže podľa mňa toto je potrebné hlavne zmeniť systém toho financovania v La Lige, ale jedine takýmto spôsobom sa môže tá celková kvalita akože pouzniesť a vyrovnať sa tej Premier League. Aj keď takto, Lukáš, to, čo si ty povedal, ja toto nevidím ani v horizonte možno 5, 6, 7 rokov, že sa La Liga v tomto dotiahne na Premier League. To akože si povedzme, lebo ono aj to nové financovanie, čo má pritiec do tej La Ligy,
ono to má prísne kritériá, že dajme tomu 20% iba môže ísť na prestupy hráčov z toho balíka, čo dostane ten klub. Mm-hmm. Dajme tomu ďalších 30% môže ísť na rekonštrukciu štadióna. Ja teraz strieľam tie čísla, ale proste takto nejak to je proste prerozdelené. Čiže to znamená, že ak klub dostane, dajme tomu, 50 mega, oni za to nemôžu za tú celú čiastku kúpiť len hráčov za 50 mega. Musí ísť niečo na rekonštrukciu, musí ísť niečo na hráčov. Do akadémie potom určite. Zase do akadémie, presne tak. Čiže ono to má presne takéto kritéria a to celkovo trošku tak brzdí ten vývoj v rámci toho celkového financovania, lebo tam budú presne striktne dané tie kritéria. No a Real Madrid tam nesúhlasí s tým, že ono je, síce pritečú teraz tie peniaze takže jednorázovo do tej La Ligy, ale že to sa podpisuje nejaká zmluva, teraz neviem, strelím asi na 50 rokov. Na 50 kde rokov. Sú nejaké úreky, áno, kde sa proste... To je to, čo som hovoril, že to vedenie La Ligy je proste šialené, hej, že tam to vedie jeden šialenec, ktorý proste sa do toho nevyzná a ide mu asi len o tie peniaze. A v konečnom dôsledku tam vlastne tie kluby odpredávajú nejaké svoje určité komerčné práva. Hej. Čiže je to smiešné percento, ale za tie roky sú to proste milióny, ak nie miliardy. Hej. Iné je to, dajme tomu, pri Real Madrid, kde je to proste silná značka, tam proste ten klub by za tie roky prišiel fakt, že o miliardy. Hej? Že aj keď proste dostanú tie komerčné práva, tá spoločnosť CVC, alebo nejak tak sa zvolá, teraz trepem, ale niečo takéto je, tak proste Real Madrid na tom prerobí. Takisto aj Barcelona. Aj Barcelona na tom prerobí. Áno, áno. A ešte Bilbao je klub, ktorý sa proti tomu postavil. Ostatné kluby samozrejme za to hlasovali, lebo zase pre nich dostať sa k takým peniazom nie je úplne ľahké. Ale proste toto je ten problém La Ligy, že už aj keď dotečú nejaké financie, tak sú to za šialených podmienok, že síce možno teraz to nepocítia tie kluby, ale proste o 50 rokov si budú... A viete, my tu nebudeme možno o 50 rokov, ale tie kluby tu budú večnosť. Mm. A to pocítia potom tie ďalšie generácie, že jednoducho toto má Premier League lepšie zvládnuté, že celkovo tie financie, či je to veľký klub, alebo je to menší klub, tak tam tie televízne práva proste to je zlatá baňa pre tie kluby. A jednoducho preto si oni môžu dovoliť financovať to, čo aj financujú. Kdežto La Liga... v tomto smere, ja neviem, povedal som, že možno 6-7 rokov, ale kto je, či tam vôbec niekedy bude tá La Liga. Hele, a ešte k tomu jenom doplňující, ty jako fanoušek, nebo to je na vás oba, jako vy jako fanoušci Reálu, vy byste byli pro, aby se ty finance rozdělovaly jinak, protože jak jsi říkal, tak teďka je největší část Barce Reálu, což je přirozený, protože na ní kouká nejvíc lidí a procentuálně to dává smysl. A vy byste byli pro, aby se ubrali nějakým způsobem peníze, dejme tomu Barce Reálu, a rozdělilo se to procentuálně, neřeším teďka ty peníze, co mají přijít na těch 50 let, ale obecně rozdělování vysílací financí, práva. Za vysílací práva, tak byste byli ochotní, aby se ubralo jako Barce Reálu a přidalo se těm menším klubům? No, myslíš, že by to vůbec bylo atraktivní jako pro Reál? Tak to, ak můžem začnem. Ak sa bavíme o tom, že je teraz nejaký budget vyčlenený, že ja neviem, poviem príklad, z 500 miliónov si toľko berie Real, toľko Barcelona, toľko iné kluby, tak som za to, aby to bolo vyváženejšie, jednoznačne. Lebo kluby ako Real, Barcelona si myslím si, že vedia nájsť iné spôsoby, ako sa k tým financiám dostať. Hej. Ja neviem, ja si myslím, že či v Real alebo Barcelone sú na čakačke ďalšie stovky možno sponzorov, ktoré zase nechcú to prehnať a možno nemôžu mať zase 1000 sponzorov a tak ďalej. Čiže myslím si, že tieto veľké kluby si dokážu nájsť aj iný zdroj toho financovania. Hej. Či už je to napríklad teraz aj tá prerábka štadiónu a v prípade Reálu, však len tá rekonštrukcia, áno, je drahá, ale zase čo to prinesie, hej, že tam sa proste zvýšia príjmy ročne o 100 miliónov, hej, že to není sranda, to je proste obrovský balík peňazí. A ja by som doprial proste tým menším klubom, aby si mohli dovoliť viac. Hej, bola by tá liga vyrovnanejšia, atraktívnejšie zápasy, hovorím to, čo sme povedali, už kvalitnejší hráči by tam chodili aj do tých menších klubov. Takže za mňa určite na 100% áno. Bol by som, to nehovorím teraz len preto, že ja veľmi s tými financiami nenarábam, s financiami Realu Madrid, ale z toho fanušikovského pohľadu určite doprajem väčší balík peňazí tým menším klubom, jednoznačne áno. Ty, Vlado? Súhlasím s Marekom aj k tej prvej téme, ktorú hovoril. Tam by som možno len dodal to, že
nerad porovnávam takéto dva veľké, nazvem to monopóly, ako je Anglicko a Španielsko, lebo je tam systematicky úplne iná politika, sú tam úplne iné tie firmy, sponzorské zmluvy, cena za vysielacie práva a odraz toho celého je koncový zákazník, ako sú obyčajní ľudia, ktorí platia tie peniaze tomu sprostredkovateľovi tých vysielacích práv. S Marekom sme tu tú tému mali pred týmto podcastom na čatu, že v Španielsku sa platí za to, aby si mohol pozerať európsky futbal a nejakú La Ligu 80 eur. V Anglicku to podľa mňa určite taká cena není. Takže tam je to také diskutabilné. Nemyslím si, že sa tam španielska liga dostane, pretože ten moderný futbal, to moderné financovanie veľkých firiem, šejkov a podobných vecí je tu, odkedy vzniklo City, dá sa povedať, v tom 2006, 2007, kedy ich prebral šejk. Takže ak by to bolo reálne a možné, myslím si, ak si narážal práve na tých šejkov, že napríklad kúpili Newcastle a nevedia sa do Španielska dostať, dalo by sa to veľce jednoducho cez založenie nejakej firmy, veľkého sponzorského daru a podobne. Určite by sa to dalo. Pre niečo tam nechcú ísť, nejdu, alebo im to není dovolené. Čiže je to ťažké porovnávať. Ale na margo tohto vidím to, že tá anglická liga sa trošku pozdvieha trochu hore. Aj možno týmito príchodmi rôznych finančných injekcií a podobne. Ale je to ťažké porovnávať, ale ja si takisto nemyslím, že tu v horizonte nejakých 7-10 rokov je možné, aby sa španielská liga vyrovnala. Myslím tým nižšie kluby, tak ako sú v Premier League, kde si videli sme, že Newcastle bez toho, aby ich prebral Sheik Saint-Maximina, kúpili za nejakých 40 miliónov, alebo 45. Čiže je to nízky klub, ktorý hrá pravidelne o záchranu a dovolí si dať takúto pálku za hráča. Takže v tomto súhlasím s Marekom. A čo sa týka tej druhej témy, tak tam neviem. Ja si celkovo myslím, že rozdelenie tých financií tým menším klubom, ak z fanušikovského pohľadu áno, ale z toho pohľadu a možno tam prinesiem niečo aj z toho, že pracujem s financiami v práce, ten, kto tvorí tú značku alebo ten, kto ťaha tých konečných zákazníkov, ktorí platia za to, aby mal trpieť v prospech nejakých druhých tímov, nemyslím si, že by s tým niekto súhlasil. Takže ono je to skôr o tom, že tá La Liga alebo to vedenie La Ligy by sa malo nejako komplexne na to pozrieť, že ak chcú zdvihnúť ten španielský futbal a tú španielskú La Ligu, tak by to mali oni sami navrhnúť, že teda poďme to financovať takto. Tým pádom by nemali byť tie hlavné vysielacie práva len pre Barcelonu, Real Madrid, Atletico, ale malo by to byť pre komplexne všetkých 20 tímov La Ligy. Otázka je, či sa to vyplatí v rámci sledovanosti, či by sa tie čísla držali na nejakých tých stabilných hodnotách, ktoré im tie financie tvoria. Takže z jednej strany na to pozerám, že áno, bol by som aj ja za, z druhej strany tej finančnej tých klubov, aj v tých veľkých kluboch oni nechcú dostávať menej, keď vedia, koľko môžu reálne za to dostať. Ale samozrejme súhlasím, lebo by to tým klubom pomohlo. A ty veľko? Nebo jak se na tohle celý díváš ty? Nebo a i ten problém, víš, toho tý La Ligy versus Premier League a i toho, jakým způsobem by vlastně ty kluby jako mohly dohnat, protože ono tak trošku nepřímo se, aspoň z mýho pohledu, a myslím, že jsme to řešili i spolu, že v Anglii tak trochu pomalu tvoří jako Superliga, že jo? Je to tak? Ono sa to nezdá, ale všetci tí Abramovičovia, Katar, Saudská Arábia, no ako sa vyrovnáte majetku týmto týmom? To nie je možné. To je bez šance. A berme si, že máme teraz v Anglicku, hovoríme o veľkej šestke, hej, nejakých tímov, ale my tam stále musíme pripočítať ešte Leicester, musíme tam pripočítať ešte, neviem, Everton, ktorý má veľkú fanúšikovskú základňu, West Ham, a zistíme, že máme 10 tímov, ktorí hrajú atraktívne zápasy proti ďalším 10 tímom a tým pádom si pustiť Premier League a vždy máš zápas, ktorý ťa baví. Chápeš, že keď hraje prvá desetka s tou druhou, tak vždycky tam máš zaujímavé zápasy, pretože povieš si, ty vole, tak Everton má dobré mústvo, bol Leicester alebo niekto, čiže tá sledovanosť Premier League pôjde len hore a vravím, dá tam teraz šejk do Newcastle a neviem ako vy, ale keď tam prídu nejakí noví futbalisti, noví hráči,
tak proste Newcastle bude ma strašne ťahať. Čiže už nebudem mať výber, poviem to, 8 tímov, na ktoré chcem sledovať behom týždňa, ale budem mať 9 tímov. A tým pádom peniažky nám idú krásne hore, čiže ja to z La Ligou nevidím v tomto smere veľmi dobre s týmto oldschoolovým starým štýlom, nepustí tam nikoho a podobne. A ja som medzičasom, ako ste rozprávali, vyhľadal takú tú tabulku tých prize money, respektíve nie prize money, ale tých vysielacích práv. Líšia sa sezóny, ale sezóna 19-20 dostala Barca 165 miliónov v eurách samozrejme a len štvrtá Valencia dostala 82 miliónov, to znamená o polovicu menej. Tretie bolo Atletico, druhý bol Real. To je sezóna 19-20, ja som dal Premier League, tam City ako prvé mužstvo dostalo 153 miliónov libier, čiže dajme tomu, že čiastku podobnú, ktorú dostala Barcelona, ale tam štvrtý tím s najväčším počtom prize money je Chelsea, ktorá má o 10 miliónov menej a nie o 80 miliónov menej. A kdežto, skús pozrieť prosím ťa nejaký 20. tím, len tak pre zaujímavosť. 20. tím v sezóne 19-20 bol Sheffield United, ten dostal 96,5 milióna libier. Čiže, dajme tomu, čiže toto je viac ako 4. tím v La Lige. Áno. Chápeš to? Že toto je presne ten rozdiel, čo sme hovorili, že to je akože... Presne tak. A pozri 20. tím v La Lige. 20. tím v La Lige je Majorka, ktorá, to má, si ho ty platil. Ktorá má 40 miliónov. Majorka. Oh, ty kakas. To je... Čiže vlastne 20. tým v La Lige má dvakrát menej ako Sheffield, ktorý práve postúpi. No a toto je presne to, že kým tam bude to vedenie La Ligy, tak toto sa podľa mňa vpred nepohne. Ako hovorím, dotečú tam nejaké peňažky, ale proste opäť to má nejaké blbé pravidlá, ako to má fungovať. Čiže v tomto smere sa tá Premier League, teda Premier League, áno, myslím si, že nebude nejaká dotknutá v zmysle La Ligy. Pozrite sa, bavíme sa tu podľa mňa o dvoch asi takých tých najprestížnejších ligách, že Premier League a La Liga. I potom, dobre, sem tam vykúkne Bayern v rámci Nemecko, ale za mňa Bundesliga, tam si nepozriem zápas, akože sorry, takisto ani séria, možno tie veľké kluby, ale predsa asi tá Premier League je aj pre mňa ako fanúšika Reálu pútavejšia, v zmysle toho, že keď hrajú menšie kluby, rád si to pozriem, ak mám čas a príležitosť. A La Liga je proste o tom, že pozriem si Real, Barcelonu, Atletico, Valenciu, Sevillu. Je tam predsa viac toho, ako trvá z nejakej Bundesliga, lenže hovorím, že toto proste, ak nemusíme to ani nejak porovnávať. Ja si myslím, že La Liga sa v rámci tohto nevyrovná tej Premier League, aj keď musím uznať, že marketingovo La Liga vzrástla za posledné roky. Oni robili dosť dobré kampane aj pre fanúšikov, rôzne akcie, chodili po Európe, oni majú vlastne aj takých akože v obodzovkách obchodných zástupcov, napríklad Slovensko má na starosti, v Nemecku jeden chalan, ja som sa s ním aj zoznámil, vlastne aj si píšeme občas na WhatsAppe, vie nám dať nejaké La Liga predmety fanúšikovské. Čiže v tomto smere akože La Liga robí nejaké tie promo akcie. Ale proste nestačí to a proste, no ako nevyrovnáme sa tej Premier League v tej takejto celkovej kvalite, si myslím. Ja by som to asi uzavrel takým krásnym porovnaním, že tým ako je, poviem to, Wolves alebo Newcastle, teraz neviem, kto je slabší, asi Newcastle je stále slabší, aj s tým budžetom, ktorý je aktuálne posledný, hej, tak aj tým ako Newcastle dostane viacej peňazí ako Atletico de Madrid za vlastne... No. Na tie finančné tieto. Atletico Madrid je tretí klub, áno. Newcastle, vieme, akú má úroveň posledné roky, dostanú úplne rovnakú čiastku. Newcastle, Atletico Madrid, porovnajte si to. Víťaz Ligy majstrov, vyhrali titul minulý rok, dostanú menej, alebo rovnako, respektíve. Ako trápny Newcastle, ktorý ešte vtedy vlastnil Mike Ashley. Takže asi toľko k tomu. Luky, poďme už teraz konkrétne nejako na Real Madrid, aby sme sa pohli. Rozprávame, že La Liga je v nejakom cykle, mení sa, Premier League je na vrchole, blablabla. Ale konkrétne ten Real Madrid, akože, kde by si ich akože označil? Pretože Barcelona je jednoznačne akože v nejakej prestavbe. Hej, dajme tomu Juventus, tí sú ešte, neviem, pred prestavbou, ale možno už začali s tou prestavbou. Hej, dobre, to je Juventus. Takže kde je teraz konkrétne Real Madrid? Pretože ak sa pozrieme na nejakú základnú zostavu z nejakého posledného zápasu, hej, tak vyskočia ti tu mena v zostave. Carvajal, Casemiro, Kroos, Modrič, Klasika, vyskočí tam Benzema. Aj ten Asensio už je v Reále strašne dlho. Na lavičky nájdeš stále Iska, Bejla, Lukasa Vaskeza. Akože by som povedal, Nača. Akože povedal som asi 12 mien, ktorých
o ktorých počujeme v Reále už na 10 rokov a vždycky sú tam, tak kde je vlastne ten Reál? V prestavbe, pred vrcholom, za vrcholom, kde sa nachádzajú ako klub? Podľa mňa nejakým záhadným spôsobom preskočili prestavbu. Jako nikdo, kámo, nikdo by ti neřekl 6 let zpátky, že uvidíš Casemiro, Kroos, Modrič a budou perfektní. To prostě, to by ti neřekl. Ani by nikdo by neřekl, že odejde Ronaldo a Benzema, vole, bude dávat každý zápas 2 góly. To prostě, a bude to dělat jako několik let v řadě, ne jako jeden rok. To je takže jako... je to pro teba tým, od kterého můžeme v nejbližších rokoch očekávat jakože velké věci v Lize mistrů? Tyvo, já bych se ani nebál říct, že jo. Nebo takhle, jako asi, hele, takhle. Pro mě je úplný šok, že ta záloha funguje tak, jak funguje. Jako já tomu, jako přímo vůbec nerozumím. V tom věku, jak dlouho spolu hrajou, jak nerotujou, několik let nerotujou, to je až jako, no, jako fyzicky skoro nemožný, ty vole, v tomhle věku. Ne. A oni fakt, ale jako si řekne, že některý hráči třeba jsou starší a tak dále, ale jako v jiných klubech, ale oni jak ještě nerotu a hrou non-stop každý zápas, všechno. 4-0, 1-2, ty znova nevadí, furt tam hrajou ty stejný. A takže pro mě je to jako po nějaký stránce úplně jako zázrak. A plus teďka k tomu vlastně připočítáme to léto, kdy já očekávám fakt velký nákupy od Reálu, plus ale velký pročištění, protože smlouva snad končí Iskovi, Bailovi, a nevím komu ještě, ale tyhle dva mám pocit, kucíš, tak mě opravte, kdybych se pletl, ale myslím, že jim dvou končí smlouva. Jim určitě. Je tam ještě i Marcelovi. Jo, Marcelo, sorry, na něj jsem zapomněl. No a určitě prodají se ještě nějaký další hráči. A Mbappé je asi jasný. A otázka, je tam spoustu dalších hráčů, kteří by mohli přijít. Je tam potenciálně Rudiger, Pogba, teoreticky i Dybala, který sice už jako skoro podepsal s Juventusem, ale who knows? Takže těch hráčů jako volných je tam dost, je tam vlastně Zíle v Bayernu furt nepodepsal, že jo. Jako je tam raketa hráčů a Real může posílit klidně takovým způsobem, že přijde do klidně dvojka Mbappé, Rudiger, jako tak to je úplný úlet, jako to by za mě ten tým hrozně posunulo. A v momentě, kdy tam máš J2 plus fungující zbytek toho týmu, i kdyby propadl prostě Kroos s Modričem, tak máš tam na lávce mladýho Kamavingu, Valverdeho. Valverdeho. A no. Decid asi. Jo, OK. Ale máš tam tyhle dva mladý kluky, plus teoreticky můžou podepsat i Pogbu, že jo, který vím, není dokonalý, co se týče stabilnosti výkonu. Ale má to v sobě a vidíme to ve Francii, jak on hraje, že on tam prostě fakt hraje dobře a nechápu, proč v United prostě ne. No a takže ten Real se prostě může hrozně rychle vyšvihnout na to, že bude zpátky nejlepší tým na světě. Klidně příští rok už. Mm-hmm. Jako za mě úplně v klidu s tím, že si podívám, že Vinicius se rozjel úplně na nějakou úplně šílenou úroveň, jak ty pičo, kdyby nikdo nevím, co s ním dělali. Jo? Modrič jsem podle mě ve 46 ještě tam bude běhat, jak kdyby bylo 19. A Modrič no, bol u Kropáčkovi, no, ale to on tam byl podle mě s Viniciusem, oba dva. Ty vole, tam mu podle mě dala něco na to. Na to, aby byl klidnej, aby nebyl splašený před bránou. A když k ním doplníš Benzemu, který jako jede jak Lewandowski, no a na pravou stranu vyměníš, dáš pryč Asensia, dáš tam Mbappého, tak ten tým je úlet, že jo? To je jako masakra, nechceš proti takovému týmu hrát ani náhodou, nebo já určitě ne, už vůbec ne z United, ty vole. Takže jako to může být hodně, hodně rychle jako jiný level, a pokud se povíme, že by to třeba ještě posílil Rudiger v té obraně, kterýho já jakože řadím extrémně vysoko, tak to prostě bavíme se o tom, že ten tým je velmi, velmi dobrý. Čiže rázom zpět na evropské scéně? Okamžitě. Tak jako oni hlavně tam jsou už podle mě letos, protože ten tým už letos je fakt silný. A podle mě letos, jako jasně, mají Paříž, takže teoreticky můžou skončit hned v osmifinále, ale podle mě pokud porazí Paříž, tak já čekám Real semifinále. Je můj odhad. Já jako nečekám, že by Real vypadl dřív. Jako může se samozřejmě stát všechno, Liga mistrů je nevyzpytatelná, ani bych se nedivil, kdyby to vyhráli, podle mě jsou jako jedni z favoritů. Mm-hmm.
Marek, ty keď sa pozrieš na aktuálny Real Madrid, na to vekové zloženie, na to, koľko rokov tam sú tí hráči, že kde sa podľa teba, poviem to, nachádza Real Madrid? OK, je na špičke, poviem to, La Ligy, ktorú sme, sa síce nezhodli sme sa, ale nejako sme uznali, že je predsa len teraz v nejakej prechodovej fáze tá La Liga. Ale kde je vlastne Real Madrid, poviem to, na tej európskej scéne? Je to tým, ktorý ešte len vybuchne v tej Európe, že poviem to, ďalší rok, alebo je to nejaká stále prestavba, poviem to, o dva roky bude Real Madrid konkurencieschopný? Kde sa aktuálne nachádza Real Madrid? Je to v podstate tak, že taká kombinácia aj tých vyzretých vín, ktoré máme v týme, a zároveň už aj začala trošku taká prestavba, ona nie je taká výrazná, ale proste začala. A ja nadviažem ešte na tú tému, ktorú sme mali predtým, že rozpočtom, ako sa vyrovnáme, dajme tomu tým klubom, kde sú šejkovia typu Newcastle po novom, hej, City, Paríž, no ja ti poviem, ako sa ním vyrovnáme. Rozpočtom nie, lenže vydrbeme v 8 finále Parížanov, a v lete prídu k nám Mbappé a Haaland. Toto bude proste taká odplata pri týchto všetkých šejkov a neviem koho všetkého. Ako, sorry, ale mne sa strašne znusil ten klub, aj ten Paríž. Ja som akože celkom, že nemal som nič proti tomu klubu, ale po tom poslednom lete, čo akože si potrebovali dokázať svoje ega, že nechceme 200 miliónov a o rok proste ten Mbappé môže prísť zadarmo. Mbappé musíš, ja dostaneme na tú špeciálnu časť. Áno, dostaneme sa. Preto ani nejak nejdem do hĺbky v rámci tejto témy, ale jasne. Proste, aby to bola len taká odpoveď na tvoju otázku, že jednoducho, toto sú tie veci, ktorými sa ako keby odplatíme tým bohatým klubom. Hej, že nebude to peniazmi, ale bude to proste takýmito ostatnými činmi. Aj toho Haalanda, vieš, ono to je, proste tam to nie je sranda, lebo to vyhlásil Vácke, čo je prezident Borussie, že proste Real má veľmi vážny záujem. V Nemecku to tak funguje, že tie kluby, napríklad v Anglicku to až do takej miery nie je, však ako sa volá ten u vás, ten športový riaditeľ? Woodward. Manchestri. Áno, že tiež proste on je ticho, hej, a to isté v španielských kluboch, že keď sa niečo deje, oni sú ticho, oni nespravia nejakú tlačovku alebo niečo, že vysvetlia tie udalosti alebo že čo sa deje, čo sa ide diať, ale v Nemecku to takto funguje a vlastne teraz nedávno dal pre nemecké noviny Bild rozhovor tento Vácke, ten prezident Borussie, a reálne z jeho úst bolo akože povedané, že proste Real má veľmi vážny záujem o Haalanda. A vieme, že on tam už bol na nejakej obhliadke so svojím otcom a s agentom, čiže ja akože dávam veľké šance aj tomuto, že príde aj Haaland. Toto sú tie veci, ktorými sa odplatíme týmto všetkým bohatým klubom. Neznášaných. Posunie sa tým určite La Liga, ale opäť to bude vlastne ťahať tá dvojica Real Madrid-Barcelona, ktorá si potom určite nebude chcieť zo svojho koláča, poviem to, dať nejaké omrvinky tým ostatným tímom, no. A opäť to bude také, poviem to, centralizované iba o tých dvoch, troch tímoch. Kámo, v momente, kdy príde do Realu Mbappé s Haalandem, tak to nebude o dvojici, ale o jednotlivci. No, sorry, ale jestli tam přijdou, to jsou generační talenty na několik let, to máš prostě 10 let, dva nejlepší hráče možná na světě budoucnosti, a pokud budeš mít spolu a ještě takhle pojede Viny, tak oni tři vedle sebe, kámo. A plus Modriča? Jasně, přesně, plus Modriče, který má další minimálně tak 6 až 8 let před sebou, tak kámo, tam se nebavíme vůbec o dvojici za mě. Samozřejmě může se stát všechno, ale jako jestli se jim fakt povede ukrást oba, jestli dokážou přivízt dvojici Haaland Mbappé dohromady za 75 milionů euro, tak jako... A toto je to pro těch šejků, no, jasně, jakože... Ale v momentě, pokud prostě... se tohle, jako Mbappé je podle mě jistý, tam s ním asi všichni počítají, ale jestli se jim povede dovízt i Haalanda, samozřejmě bylo by to složitý s Karimem, protože nikdo nechce Benzemu posadit a tak dále, ale podle mě tohle je šance, kterou si nesmíš jako nechat utíct A to by za mě bylo jako úplný úlet, no. Vymalováno, že? No, jakože tam nevěřím tomu, že Barca by v následujících 5 letech vyhrála titul. To mně přijde jako úplně nereálný. Tak Papa Pérez, to je starý vymyselník, no, on něco vyšpekuluje určitě právě. Vlado, ty se jako pozeraš na aktuální Real Madrid a povím to na také jeho postavení v tom nějakom evropském meradle, že ste tým, ktorý už teraz má niekde útočiť na nejaké trofeje, alebo stále sa považuje za nejakú prestavbový tým, aké tam sú stále tie isté stálice. Že ako vysoko radíš ten Real aktuálny?
Na základe toho, ako sme na tom v La Lige, tak radím ho dosť vysoko, pretože máme luxusný náskok, čo sa môže veľmi pozitívne, a bol by som veľmi rád, ak by sa to pozitívne prejavilo na výsledku v Lige majstrov. Tak ako som narážal na Vallecano, že je to jediný tím, ktorý môže ešte stúpať v La Lige, nakoľko nemá žiadne európske zápasy, tak tuto je ten opačný pohľad, že pokým Real si bude držať takýto komfortný náskok pred dobiehajúcimi tímami, tak si môže dovoliť potom väčšiu rotáciu, väčší oddych hráčom, ktorí budú možno hrať dôležitú rolu v tom, ako Lukáš povedal, v tom semifinále Ligy majstrov. Takže vidím ho dosť vysoko. Sám som povedal, že som prekvapený z toho, ako momentálne na tom stojíme, ako herne hráme a čo predvádzame. Ale založil by som, alebo vstúpil by som do toho zase z takého filozofického okienka, že pre mňa je to obraz Ancelottiho. Pretože keď som spomínal, že Atletico Madrid by potrebovalo výmenu trénera, tak aj my po Zidanovi sme to potrebovali, pretože už ani Zidana, takisto ani Simeone nevedeli tomu týmu poskytnúť viac, a práve preto ten tým degradoval. A tým, že prišiel Ancelotti, tá motivácia tých hráčov, tá psychická pripravenosť, ktorú som v minulom podcaste rozoberal a hovoril, že je pre mňa veľmi dôležitá pri hráčoch, teraz zahrala tú podľa mňa významnú a veľkú rolu, že tí hráči si opäť veria, opäť dokážu zo seba dostať viac, ako to bolo v minulých sezónach. Takže teraz je to, aj na Marekove slova nadviažem, že takéto práve vyzreté víno a že môžeme z toho ťažiť, ale je to zhluk viacerých okolností, prečo sa nám takto darí. Ak spomínal Lukáš tie prestupy, ja súhlasím až možno na Pogbu. Pogbu by som privítal len v tom prípade, vtedy keď by zostal Zidane, nakoľko je to Francúza, my sa Pogbu chceme zbaviť, preto vám ho dávame. Aha, no tak dobre, no tak zadarmo není problém, vieš. Keď dojde Mape, Pogba zadarmo, tak je ľudia to... Ľudia si ho zadarmo, my budeme ešte platiť vám, kľudne jeho plat. Hej, vzduch, dobre, tak na rok na hostovanie mi chyde, kľudne, 100% vzduch, vyskúšame ho. Stačí, že ho posadil no front. A ja by som k Lukášovi doplnil, že teda netreba zabúdať pre mňa na také moje dve srdcovky mladých talentov, a to je Kubo, ktorý je v Majorke, a to je Brahim Diaz, ktorý je v AC Milane. Lebo vidíme, že tí hráči hrajú pravidelne, to je to, čo potrebujú, to je to, čo každý mladý hráč potrebuje, či vo veľkom klube, či v malom klube hrať. Práve preto možno Jovič, Mariano sú takí schovaní, alebo sme z nich nedostali to, čo ukazovali v tých druhých kluboch, lebo nemajú ten herný čas. Takže ešte týchto dvoch hráčov k tomu, čo Lukáš hovoril, keby spridáme, tak ten Real Madrid môže byť na budúci rok dosť silný. Ale nie tu jedno veľké ale. Ja by som si veľmi prial, aby prišiel Haaland s Mapem. To, že Benzema dáva každý zápas, alebo teda každý druhý zápas góly a je teraz dosť dobre na tom, je záruka možno tohto roku a budúceho. Ak pozeráme na to z hľadiska do budúcna, že prečo šejkovia kupujú nejaké kluby a vieme, že teraz 2-3 roky budú niečo budovať, a máme na to pozerať aj z hľadiska toho, že tento klub Real Madrid je už nejaký vyzretý a má každým rokom niečo získavať a niečo vyhrávať, tak ja by som sa nebal z pozície trénera posadiť Benzemu na lavičku, pretože má svoj vek. Ten herný čas vie využiť hocikedy, inokedy na iné zápasy, iné menej možno vážne zápasy, alebo prípadne keby sa niekto zraní, ale vie poskytnúť nejakú tú radu, tú hernú prax, to mentorstvo pre tých mladších hráčov, aby zostali nohami na zemi, tak ako to je napríklad pri Viniciusovi, kde ja si myslím, že zahralo veľkú rolu to, že sa mu asi niekto po mentálnej stránke venoval. A je to príklad aj toho, že kedy priniesť Haalanda s Mapem, keď nie v prípade, že máme na lavičke Ancelottiho. Lebo vidíme, čo sa deje v Paríži. Paríž spravil lete neskutočné nákupy, odmietol predať Mapeho do Realu za 200 miliónov. Donesli Messiho, majú Neymara, Mapeho, a ja som pozeral asi 3 zápasy Parížu a každý jeden zápas som vypal po 45 minútach, pretože Pochettino nie je tréner, ktorý dokáže sklbiť takýchto troch pre mňa velikánov a nastaviť na nich nejakú taktiku a nedokáže využiť ich potenciál.
a práve toto by v reále mohla byť menšia výhra, že máme Ancelottiho, ktorý je trenerský mák a dokázal, nemusíme hovoriť prečo je trenerský mák, a v tomto momente, ak by prišiel Haaland s Mbappém a bol by tam Vinicius, myslím si, že je veľká pravdepodobnosť, že to nebude o tom, že sú to jedinci, ale že z nich Ancelotti bude vedieť ako keby prebudiť toho tímového ducha. A toto práve vidím, že stagnuje v Paríži. V Paríži je to o tých jedincoch, kde suverénne vytrča Mbappé. Mbappé je tam úplne, ten si ide svoj svet, svoj futbal. Messi vidíme, že je zablokovaný, lebo to je to, čo som spomínal v tom minulom podcaste, že prečo sa Jovič nevie presadiť v Reále. No, keď ho vystriedame a hráme rovnakú taktiku na Benzemu, ale pritom tam máme Joviča, ktorý je typologicky úplne iný útočník, tak on sa nepresadí. A Messi, keď 17 rokov bol zvyknutý hrať nejaký štýl futbalu, tak on sa za rok ti nenaučí hrať niečo iné. To je jednoducho, ten zvyk je tá železná košela, to ide strašne ťažko dole. A preto vidím, že Messi je stratený. Dobre, začína sa teraz trošku prebudzať, ale nie je toto práve, čo si možno Paríž od neho sľuboval, alebo čo si sľubuje na 2 roky. Ale tam je chyba podľa mňa v trénerovi. Takže ja vidím ten príchod Mbappého Haalanda reálny, pretože sa nekupoval, dá sa povedať, nikto. Výnimkou Hazarda 3 roky a teraz Kamavinga nejaké menšie prestúpy, lebo sa teda stáva štadión alebo rekonštruuje. Ale budúci rok je to reálne, pretože k nám príde Mbappé a príde zadarmo. Ja som si to istý, som na tom presvedčený, čiže peniaze by mohli byť na niekoho väčšieho, ako je Haaland, lebo my útočníka potrebujeme. Pokým sa spoliehame na to, že Mbappé príde a bude hrať pravé krídlo, lebo chceme mať Benzemu v stredu útoku, tak tým pádom je jasné dané, že sa s Mbappém ráta na pravé krídlo, nie na hroťáka, čiže Haaland má otvorené dvere úplne v pohode. K tomu Mbappému sa ešte trošku dostaneme, možno aj tým ešte nákupom. Už sme trošku načrtli to PSG, Luky, v Lige majstrov to ako vidíš? Samozrejme 2 mesiace do zápasu PSG Real Madrid, ale ako to typuješ ty? Len tak nejako v krátkosti. Jak říkáme, tá informace 2 měsíce do zápasu je to nejdůležitější, co je. No jasné. Pokud by se hrálo zítra, tak all the way Real. Prostě Paříž nefunguje jako tým vůbec. Já bych si upřímně mnohem radši přál Paříž než Atletico. Takže s Atletikem se na to nebude dát koukat, oni to zavřou a pak dají gola z rohu. Ale to za mě Paříž prostě nefunguje. Viděl jsem taky několik zápasů a dokoukal jsem možná jeden, a to bylo v Lize mistrů, a kvůli City jsem to dokoukal. A ne kvůli Paříži. Takže Paříž prostě nefunguje. To je, tam ty tři hráči jsou totálně odpojený, není to tým. Jakože no, ne, jako obecně to nefunguje, nikdo z nich tří, jako od Messiho prostě jsme zvyklí, že on jakože prostě naběhá tak jak golman za ten zápas, ale nepomáhá tomu ani Neymar, který se nic moc nevrací, a Mbappé hraje uprostřed, takže to je taky divný, aby Mbappé tam lítal, a přitom on je schopný, Mbappé je ten typ hráč, že jsme to viděli pod Tuchelem, on hrál skoro wingbacka, ty vole, v nějakých zápasech, on se tam vracel úplně nesmyslně, my jsme na to přece nadávali spolu, jestli si pamatuješ. Mm-hmm. Ale tam je prakticky Messi a Messi ti jako neudělá jako žádný krok jako navíc, to je jako známý, ale vždycky to vynahrazoval v Barceloně tím, že prostě byl šílený na míči, že prostě on byl neuvěřitelný, že on dělal věci, které nikdo jiný nedělá. Ale to teďka jako prostě jednak v Paříži je nedělá, a druhá věc je, že ty nemůžeš mít tři hráči, který prostě ti tam stojí v útoku. No, není problém, prostě já vždycky dávám za příklad City. Máš tam De Bruyne, Bernarda a dalších 6 hvězd, ale oni sedřou ten trávník, oni tam lítají po zadku, to stejný. Salah, Mané, superstars, světový superhvězdy. Dovedeš si představit Salaha, že by tam chodil jak Messi? Podle mě by bylo trapně. Mm-hmm. Víš, on sežere ten trávník. Já neříkám, že tam lítá zrovna jak třeba Bernardo, jo. On ten Salah taky občas má výpadky, jo, co se týče jako pressingu, ale je na tom pořád skvěle. A tohle je podle mě největší rozdíl, no, že moderní fotbal už se takhle úplně nehraje. To je jenom můj point, samozřejmě, on Messi v druhé polovině může dát 23 gólů a 17 asistencí, jo, a bude platnej, nebude o čem, jo, ale bude se tím muset někdo jiný prostě obětovat. Já si paradoxně myslím, že to zranění Neymara by mohlo hrozně pomoct, protože místo něj tam dají Di Mario a ten naopak ti to tam odběhá, no.
Akurát má už tiež 35. Marek, ako ty vidíš 8 finále Ligy majstrov? Ste favoriti? Áno, sme favoriti. Ja som v poslednom podcaste povedal, že chcem Paríž. A kvôli tomu, aby sme im odplatili to minulé leto, máme Paríž. Vidíš, že som to ako zariadil, že sa musel opakovať žreb a máme ich. Takže ja som to chcel a proste pôjdu do prdele. Takže tak, to je môj názor na to. Vlado, ako to vidíš ty 8 finále? Ak na to pozeráme z toho hľadiska nejakého tej výkonnosti alebo čo predvádza Real a Paríž, tak si myslím, že sme favoriti a jedinú hrozbu, ktorú vidím, tak to je Mbappé. Uh-huh. Tam Messiho sme dokázali za posledných, hádam, 5 rokov úplne v pohode odstaviť. Ten jeho štýl poznáme. Neymar, ak bude hrať Carvajal, bude mať veľké problémy. A Militao, myslím si, že si úplne v pohode poradí s Mbappém, ale je mu to trošku okorení, si myslím, ešte Casemiro, takže my to, čo predvádzame v obrane, ak zachováme v tom 8 finále, budeme dôslední a ja verím, že ich Ancelotti podľa mňa trikrát lepšie prichystá ako Pochettino, tak si myslím, že by sme mohli úplne v pohode bez nejakých väčších stresov postúpiť. A chcel by som len doplniť Lukáša, čo hovoril. Títo traja hráči, pre mňa je to odrazom práve toho trénera. Ja, ako Lukáš povedal, že keď si predstavíš, že Salah, Mané, alebo Grealish so Sterlingom, s De Bruynom si nedovolia sa prechádzať po ihrisku, tak myslím si, že to je odraz toho rešpektu, toho vedenia, toho trénovania práve toho tímu, ktorý má Paríž a Pochettino je podľa mňa úplne nešťastná voľba. Keď by sa to počúva asi ťažko. Ja Pochettino ako miluju, ale souhlasím, akože souhlasím s tím, že jako v Paříži nedělá dobrou práci. Jako já s tím to jako není nic jako pro... To jsou fakta prostě. Keď si to porovnáš s Tottenhamem, no jasně, to jsou jako fakta, tam nemůžu nic proti tomu říct a určitě s tím souhlasím. Akorát podle mě to, jakým způsobem se hýbeme si, tak to je jediný, s čím nesouhlasím. To není práce trenéra, on nikdy jako tam, on tam lítal možná, když mu bylo 18-19, na začátku úplně pod Guardiolou, ale on jako, já mám vždycky v hlavě legendární zápas Barcelona versus Sevilla. To je nejlepší stream, který jsme v životě kdy dělali. Já si ho nomé musím někdy zase pustit zpětně, protože my jsme tam celou dobu dělali prdel z Messiho, za to nás lidi hrozně sežrali tam, ale on prostě, třeba Barca měla útok a Sevilla šla do protiútoku a oni stihli, ty vole, doběhnout všichni hráči úplně na druhou stranu, tam mít šanci a pomalu stihl golman ještě rozehrát a rozdělili akci, on byl furt ještě v offsideu, že jo. To bylo tak šílený, já jsem to úplně, jako my jsme z toho zápasu hrozně chcípali a já jsem říkal, ty pičej, teď z toho zápasu někdo musí udělat sestřih, protože to by bylo úplně neuvěřitelný. Takže jako to, jako nevěřím tomu, že Messiho někdo rozběhá. A já vím, lidi zase budou psát, jo, ty jsi úplně hejter Messiho. Já nejsem jeho hejter, on je geniální, já ho mám rád, je to frajer. Ale prostě jako jeho effort, ty vole, bez míče, to je jako někdy fakt, hele, nikdo jiný na světě si jako nikdo tohle nemůže dovolit. Takže prostě evidentně je fotbalový, potom musí být jinde, no. Ale jinak souhlasím určitě, prostě Mbappé je hráč, který ti to odmaká, to bylo vidět pod Tuchelem, a Neymar, není to největší dříč, ale vrátí se ti taky, no. Takže určitě věřím. Dotancuje zpět. Je to tak, pokud se nezraní na karnevalu, tak jo. A věřím tomu, že jiný trenér, třeba ten Ancelotti, by to vymyslel takovým způsobem, aby se Mbappé s Neymarem vraceli a nevím, buď by ten Messi byl v útoku, nebo nevím přesně jakým způsobem, ale věřím tomu, že by ta Paříž byla pod Ancelottim nebo Zidanem mnohem kompaktnější. A nevěřím tomu, že aby ani jeden z nich rozbíjal Messiho, to je no chance. Ono nemusíš, ani tak som nemyslel možno, že rozbehať, ale už keď tam máš takú kapacitu ako je Messi a vieš, čo dokáže a aký je, tak prispôsobiť ten systém a toho štýlu. A to je to, že na to by mal ten tréner vedieť dosť a jednoducho povedať to aj tým hráčom Neymarovi, Mbappému, že tak máme tu Messiho, vieme, čo dokáže, vy ste takisto skvelí, ale bohužiaľ, alebo teda chvála Bohu pre klub, pre vás v konečnom dôsledku musíte vy začať pracovať inak, lebo je tu Messi, no. Ono, možno to je to, čo Pochettino, možno to je to, čo ten Talib, či jak sa volá,
to nevedia týmto dvom hráčom povedať, že je tu Neymar, ty vieš, ako to fungovalo v Barcelone, čiže pre teba je to to isté dokola. Ale Mape, rob trošku niečo inak, pretože je tu Messi, ktorý ti v konečnom dôsledku pomôže, lebo ti nahrá do 100% šance, lebo ťa vysunie samého do 16. Čiže len keď týmto tréner nevie povedať a vieme to tu my, tak potom je niekde asi problém. Takže ja vidím ten problém hlavne v tom trénerskom šábu. Mm-hmm. Aby sme sa nejako posunuli nejako ďalej, tak máme tu, myslím si, aj presne polovicu sezóny. Môžeme nejako hodnotiť posily. Začnem tebou, Marek, ty si sa teraz do toho nezapojil, tak prišiel Kamavinga za 31 a Alaba vlastne zdarma, to boli jediné nákupy, dva, ktoré sa udiali. Kamavinga, úvod božský, mal tam nejaký gól, mal tam nejakú asistenciu, potom sa vytrákl zo zostavy, zbiera minútky po minútkach, pomaličky, ten hype asi nejaký úvodný opadol. Ako si taká spokojný s tým, ako Kamavinga sa to prejavuje, ako hrá, aké sú jeho výkony a možno aj s tým, že koľko dostáva minút, pretože my sme boli skeptickí, on tam v úvode vystrelil, hrával základ a potom zase už sa dostal tam, kde sme očakávali, na tú lavičku. Jasné. Ja som sa teraz trošku nezapojil, lebo som robil víťazný, verím, že víťazný post na Instagram, na, keď Real vyhráva v 92. minúte 2-1, takže prepáčte. Ale áno, vrátim sa teda ku Kamavingovi. Mal skvelý štart, on tam dal vlastne v prvom zápase aj gól, mal skvelé výkony. Potom prišla taká fáza, že bol taký, nazvem to, že prehajpovaný, že aj tam nejaké karty inkasoval žlté. Tam ho asi Karle to musel trošku skľudniť, hej, aby proste trošku dával aj pozor, že on chcel dokázať proste, že má na tú základnú zostavu aj popri hráčoch, ako je Kroos, Modrič a tak ďalej, čiže bol taký naspeedovaný, ale dobre, teraz sa trošku ukludnil a myslím, že keď dostane tú príležitosť a tú šancu, však aj dneska s Vladom sme taký rozbor menší robili, keď sme tuto na streame pozerali Bilbao, že bola 10. minúta a 6 odobratí lobdu už mal, alebo tak nejak? 30. minúta a 6 zákrokov, už 6 odobratých lobd. To je jedna odobratá lobda za 5 minút, čo je úplne geniálne, hej, na defenzívneho záložníka. Má veľmi dôležitú úlohu nahradiť Casemira, čiže vieme, že Casemirova úloha je hlavne v tom balanse, aby tam bolo to vyváženie medzi útokom a obranou a to nie je úplne jednoduché, hlavne v klube ako Real Madrid, takže ja by som toho Kamavingu ohodnotil zatiaľ dobre, pozitívne, že mal tam skvelý úvod, potom trošku také mierne výpadky, hej, takej tej premotivovanosti. Chcel ukázať, že Modrič ide na lavičku, ale tak tomu trošku nevyšlo. A teraz, keď dostane tú šancu, tak je OK, proste podá skvelý výkon a som spokojný. Myslím si, že on si je vedomý toho, že to, že sa trošku teraz vytratil alebo nehrá tak pravidelne, počkaj, dám zdieľať post, lebo už je koniec, super. A vlastne to je dôsledok toho nášho tria, že sa rozbehlo a jednoducho funguje to. Tak prečo by to akože Karlo menil, prečo by dával Kamavingu do základnej zostavy, keď to proste teraz takto funguje. Však asi sa budem o tom rotovaní ešte baviť, to je Vladová obľúbená téma. A potom vlastne, neviem, akože dobre, ten Kamavinga je dobrý, má určite potenciál do budúcna a ako sme už spomínali, tak ten stred pola zatiaľ fičí, ale je otázne, že dokedy, hej, a keď dofičí, tak nastupí nová generácia typu Kamavinga, Valverde, ešte uvidíme, možno nejaký Tuchameni príde z Francúzska, takže necháme sa prekvapiť, ale každopádne tam budúcnosť určite vidím dobrú. A ešte si chcel vedieť názor aj Galabovi? Áno. Alaba, však vieš, mali sme tie prvé podcasty, čiže tam to bolo všetko také otázne, že čo bude, ako bude fungovať tá nová stoperská dvojica. Myslím si, že opäť použijem to moje obľúbené slovné spojenie, že je to nad moje očakávania. Čiže či Militao, ako sa zabehol kokos, cez neho neprejde nikto, to je proste vo vzduchu král. Rýchlosť má a v spolupráci tá chémia s tým Alabom je podľa mňa super. Vidno to aj na nich, že oni sa tak navzájom podporujú, keď zlikvidujú nejakú akciu súpera a hneď si tam ťapkajú rukami. Čiže myslím si, že Alaba zapadol do tej koncepcie. Vidno aj tie jeho vodcovské schopnosti. Strelí tam, sem tam nejaký gól, veľmi dôležitý aj proti Barcelone, takže David Alaba, tak ako som aj spomínal predtým, to nie je typ hráča, ktorý nejak potrebuje sa adaptovať do toho tímu. Proste on príde, hrá, ide naplno a to vidno. Sem tam nejaká menšia chybička je, ale zase to, k
kto nerobí chyby, tak nie je človek, ako sa hovorí. Takže je to OK, podľa mňa obe posily sú dobré a prínosom do budúcna. Keď Alaba má 28 rokov, ak sa nemýlim, ale on potiahne ešte zo 5 sezón určite takej špičkovej kvalite. Takže som spokojný. Vlado, ako to hodnotíš ty? Kamavinga a Alaba? Výkon a využívanie? Tak Alaba super. Alaba super, OK. Alaba to bol môj sen dlhé roky. 22, 23, tak som to častokrát písal, alebo som to spomínal, že Alaba je hráč, ktorého by som veľmi rád chcel vidieť v Reále Madrid, len bohužiaľ vtedy sme mali Marcela, takže to bolo také, dá sa povedať, nereálne. Kamavinga, ja by som Kamavingu prirovnal možno k Militaovi. Vidíme, že Militao prišiel ako 20-ročný hráč do Reálu Madrid a odohral minulú sezónu nejakých 12-15 zápasov. Je to málo pre mladého hráča, ktorý má nejaký potenciál alebo má byť nejaká potenciálna hviezda, má hrávať pravidelne, pokým sa nestane niečo také ako s Varanom, že dostaneš ten priestor a budeš hrávať, lebo ten scouting vidí na tebe, že môžeš byť vychádzajúca hviezda, že máš všetky tie vlastnosti, ale ako sa zdokonališ? Vieš, či v práci, to je jedno v čom, iba tým, že jednoducho to budeš vykonávať a budeš to robiť. A v tomto odvetví vo futbale potrebuje ten hráč hrávať. A videli sme, že na Milita mohli byť v minulosti všelijaké teórie, že či je dobrý, či není dobrý pri Ramosovi, Varanem. No, mohol si mať na lavičke radšej dvoch nejakých 18-ročných mladíkov z akadémie, lebo Varan a Ramos ťa do základnej zostavy k zápasom nepustili. Ale teraz prišla situácia, kedy aj Ramos Varane odišiel a zrazu Militao sa dostal do základnej zostavy, stačili mu 3-4 zápasy a pozrime sa, patrí momentálne patrí k jedným z najlepších stopérov. Pretože inkasuje málo žltých kariet, je precízny, je rýchly, je dobrý v súbojoch. A tak ako to aj Marek povedal, vidíme ho v zápasoch, že tá atmosféra je dobrá, je super, samozrejme, keď sa vyhráva, tak tá atmosféra je dobrá, ale aj to pozdvihuje tých hráčov hore. Takže pokým Kamavinga dostane ten priestor, videli sme, čo robil, ako hral v Rennes, čiže pravidelne hrával, mladý hráč, hrával prvú ligu, čiže nehrával nejaké hosťovanie v druhej lige alebo v nejakom holandskom klube, ale hrával síce 5. najťažšiu ligu, ale hrával ju. A kvôli tomu si ho Real všimol, takže narážam k rotácii, je nezmyselné kúpiť mladého hráča, ktorý ti bude teraz 2 roky sedieť na lavičke, keď do Realu Madrid ti nepríde nejaký druhotriedny hráč. Mm-hmm. Takže verím tomu, že sa začne prepracovávať do základnej zostavy. Luky, načrtlo sa už vlastne Ramos a Varan, pardon. Tak otázka možno na to, že urobili možno nakoniec v Reale aj dobre, že sa zbavili tieto dvojice, keď vidíme tú situáciu, aká je Varan zranený, Ramos tiež dlhodobo out. A potom taká ďalšia podotázka možno s tým Kamavingom, že myslí si reálne, že má v najbližšej budúcnosti akože šancu prebojovať sa do základu? Keď tam je stále ten Kroos, Casemiro, je tam Valverde a až potom je ten Kamavinga? Pretože už bol takto odpálený Odegaard, Marcos Llorente a ešte určite niekto bol odpálený, že nedostal priestor v tom Reále Madrid, hoci bol veľmi kvalitný futbalista, ale neprebojoval sa tam. Ja bych začal tým, že úplne som zapomnel na to, že odešiel jak Ramos, tak Varan. Tak to je asi dobré potom. To je určite dobře a to je za mňa... Tohle bych nazval šokem. Ty ses předtím na něco ptal, jestli je pro mě šok, ale pro mě je tohle šok. Že odešla stoperská dvojice Ramos Varan, který v tu době byli považovaný za dost možná jako nejlepší stoperskou dvojice na světě, nebo jednu z nejlepších minimálně. Souhlasím. A přišel vlastně Alaba, který v Bayernu měl nic extra výkony a nebyl pro ně úplně klíčový hráč. Souhlasíme. A potom Militao, který rok nehrál fotbal pomalu. Párkrát tam nastoupil, ale to nebyl ani v rotaci, prostě fakt minimálně hrál. No a tyhle dva borci, a pro mě jako byl šok, že Real nikoho nekoupil. To jsem fakt jako vůbec nečekal. Já jsem očekával... Trojka na čo? No právě, já jsem očekával, že Alaba nahradí Ramose. Říkám, OK,
Ale potom, když odešel ten Varan, tak jsem byl přesvědčený, že Real 100% koupí stopera. Ale to, že potom dali totální důvěru Militaovi a vlastně i Nachovi, tak to pro mě byl jako určitě šok a vlastně jako je dotečka, ale funguje to, takže všechen respekt a správný rozhodnutí nakonec. Já bych to určitě takhle neudělal. Já být v kůži Realu, tak v letě 100% kupu stopera. Bál bych se, že to je obrovský risk jít do toho. Souhlasím. Jako nelajznul bych si to, ale funguje to. Viděli v Militaovi potenciál a... Chválem, výborný rozhodnutí. Ať už to byl Perez, nebo to byl Ancelotti, nebo to byl kdokoliv, tak chválem. Hlavně já by som nešel s Načom jako s trojkou. Hej, z toho by som sa extrémně bál. Taky, no. A potom otázka byla na toho Kamavingu. No, či dostane hráč strejde zálohy akože priestor v Reále Madrid. Sice viem, že tí hráči sú už starší, ako keď tam čakal na svoju šancu, ja neviem, Ceballos, Llorente, alebo Odegaard, ale vidíme, že tí hráči odišli a všetci majú, povedal by som, že veľmi dobrú kariéru. Ceballos ešte neodišiel, ale tak Llorente válí, Odegaard válí. Kamavinga má teraz koľko akože čakať? No to je otázka, jako za mne by bolo lepší, kdyby Kamavinga šel do Reálu a hostoval dál ve francouzské lize. Za mě by to dávalo větší smysl, jo? Teď samozřejmě to se nestalo, ale vůbec bych se nebránil tomu, aby šel na hostování. Za mě je důležitý, aby ty mladí hráči hráli. Já jsem poslouchal ten podcast kluků, jako z Hala Madrid, kde jsme nebyli ani já, ani ty, Vilko. A jednak se mi to líbilo, takže chválím kluky, já už jsem to Markovi, myslím, psal, nebo někomu z vás jsem to psal, že se mi to fakt líbilo. Díky. A padla tam i dobrý point s tím Viniciusem. Já nevím, kdo to přesně říkal, to si nepamatuju, ale padlo tam to, že Vini je možná tak dobrý, protože jako mladý hráč hrozně často hrál a že hrál jakoby i v momentě, kdy se mu tolik nedařilo, jasně. Ty okolnosti byly jiný. Přišel Hazard, který měl hrát to levý křídlo, ale dopad tak, jak dopad. Pravý křídlo prakticky tam neexistuje snad 5 let už. A... Takže povedz, jako dopadl Hazard. Jo, vlastně už ukončil tu kariéru, jsem zapomněl, ty vole. Ale minulej podcast, Filko, tam zandal hlášku, jak pán. ale co jsem chtěl říct, tak důležitý bylo, že ten Vini hrál, ty okolnosti byly, jaký byly. Kamavinga takový štěstí nemá, naopak Militao to štěstí zase má. Ale za mě... Hele, já osobně bych se vůbec nebránil tomu, aby Kamavinga šel hostovat aspoň na ten půl rok. Protože já... A jeho minutky by kdo prevzal, protože vidíme, že když dneska hra v základě, lebo musí. Mm-hmm. Lebo on je pjatým záložníkom, dá se povedať. Je tam Casemiro, Kroos, Modrič, Valverde, Kamavinga. Šiestý a je tam nikto. Ještě někdo, nebo už tam není nikdo, jo? Teoreticky Ceballos. Isco ještě. No. A tak Isco to vzít nemůže, Ceballos ten na to podle mě nemá. No, tak hele, takhle. Pokud se na to budeme dívat z pohledu Realu, tak by ho pustit asi... Asi určitě nemali. Z krátkodobého hlediska v žádném případě, z dlouhodobého hlediska velký otazník. No, je to... Hele, hrozně složitý, jak se na to díváš. No, já jsem za to, že ty mladí hráči hlavně musí hrát. To... To tvrdí je Vlado. No, jako upřímně, já bych se vůbec nechtěl dostat do téhle situace. Já bych toho Kamavingu, protože... Známe tu situaci, Casemiro, Kroos, Modrič, prostě oni nestřídají už několik let. Ligu majstrov budou hrát asi oni. No, proč by se to mělo měnit? Plus je tam ten Valverde, takže asi já osobně bych se ani do téhle situace nedostal a ten Kamavinga by letos ještě od začátku, že by se podepsal, s tím, že by tam ještě rok hostoval. A teďka, když jsme v té situaci, v jaký jsme... Hele, otázka. Má Ceballos na to, aby zahrál tenhle post? Protože pokud se nepletu, tak Valverde není úplně šestka, že jo? On je spíš pozice Modriče, no. Takže kdo by zahrál tu šestku v momentě, kdy se ti zraní Casemiro? Tam nemáš variantu, no, tak jsi úplně v prdeli, že jo? Takže vlastně tam musí zůstat. Variantu nemáš, ale na druhé straně Casemiro je jeden z těch hráčů, z té trojice, který prakticky vůbec nerotuje. Jak se pozřeš na jeho minuta, že on má skoro vždycky 100% minut. Či už Liga majstrov, alebo právě Maria. Jako je to složitý, no, jako... Hele, takhle to řeknu. Jako Ancelotti bych ho v žádném případě nepustil, protože Ancelotti tady nebude za 5 let, pravděpodobně. Jako Perez, nebo takhle, jako sportovní ředitel, což Perez není sportovní ředitel, ale beru ho, že on zastává i tu pozici sportovního ředitele, tak jako člověk, který dohlíží na dlouhodobý chod klubu, tak bych ho chtěl poslat na hostování. A buď se pobavil s Ancelottim o tom, jestli je možný, aby tuhle pozici zahrál Ceballos, a v momentě, kdy ne,
tak to možná řešil i třeba nějakým jiným hráčem, který je zkušený a počítá s tou rolí náhradníka a byl by to prostě pozice čističe za Casemira čistě. Ale byl by to samozřejmě levný hráč, nic drahýho, prostě nějaký levný hráč, který nebude drahý a bude splňovat to, že bude vyhrát ty souboje. Z krátkodobého hlediska je to nesmysl, Ancelotti bude 100% proti, ale já jsem za nějaký ten dlouhodobý picture a tam si myslím, že Kamavinga hrozně nutně potřebuje minuty a potřebuje hrát pravidelně. Jo, hele, na druhou stranu, v lednu Casemiro si může zlomit nohu a budeme se bavit o něčem jiném, jo. To je prostě, možný je všechno, že jo. Ale to, že ho posadí, když bude zdravý, je podle mě nereálný. To si tiež myslím. Marek Kluge, nějaké doplnění Lukyho, ale dám ti rovno aj ďalšiu otázku. Chýba teda ten Varan a Ramos, alebo nakoniec to dopadlo celkom dobre pre Real Madrid? K tomu Kamavingovi, ja práve že si myslím, ako áno, potrebujú tí hráči minúty, ale ja si myslím, že však chalan má 18 alebo 19 rokov, je v Reale Madrid a proste výhliadka tej našej trojice možno tak na rok, na dva. Čiže podľa mňa by mal, a ja to tak aj vnímam, že ak by dostával šance aspoň od tej 60. minúty, že by dajme tomu stiahoval toho Modriča nejak už častejšie, čo podľa mňa je tiež otázka no krátkeho nedieje, času, ale, kedy to... Áno, nedieje sa to ešte, ale postupne už sa na tom pracuje podľa mňa, lebo už však s Vladom sme sa smiali aj v tom poslednom alebo predposlednom podcaste, že kedy vlastne Ancelotti začína striedať, hej, že je to od 75. minúty, čo je proste nereálne, že hráč tam príde na 15 minút, ale už tam začínam badať aj také, že 60. minúta, 65. minúta, čiže uvidíme. Potrošku sa to posunie od tých 10 minút, ale... Dneska dal rekord v 85. minúte. Gratulujem. Tak dobre, tak nič som nepovedal. Ale takto, že ja si nemyslím, že Kamavinga odíde na hosťovanie. Ani teraz, ani budúcu sezónu. Proste, ak by to tak malo byť, tak áno, Real by ho kúpil teraz za tých 30 miliónov, alebo 35, neviem, koľko to bolo presne. A zostal by tam, lenže Ancelotti si ho vyslovne vyžiadal. Čiže je podľa mňa nereálne, že Kamavinga odíde na hosťovanie. Na druhej strane, že ako by táto sezóna potom aj dopadla, keby tu nebol. Hej, že buď teraz, ako bol suspendovaný Casemiro za 5 žltých kariet, nebol by tam taký hráč, ktorý je taký typický na ten post defenzívneho záložníka. Valverde je skôr, áno, taký box-to-box, vyviez loptu, má rýchlosť, rozohrať. Čiže toto sa skôr očakávalo to Valverdeho. Čiže ja chápem, áno, treba, aby hral častejšie, podľa mňa aj bude hrať častejšie, ale hosťovanie pri ňom neprichádza do úvahy, on proste bude v Reále Madrid už podľa mňa tak, že nastalo. S tým souhlasím. A ďalšia otázka. Jenom sa to skáču, s tým souhlasím. Ja si taky nemyslím, že odejde. Podľa mňa jsem jako dokonce přesvědčený, že neodejde ani na hostování, ale je to nějaká varianta, kterou si myslím, že by mohl. A sám tak, nebo ještě k tomu úplně doplním poslední věc. Kdyby začal rotovat, tak máme to ideální řešení. Tak to nemusíme řešit. Ale jako by já jsem si to šetřil. Já jsem si to šetřil právě, že na konci to uzavřím takto, že keby se rotovalo, tak... No jasně, ale to je varianta, kterou jako vůbec nepočítám, že se to nedělo za Zidana ani teďka, no. Takže právě jsem bral s tou variantou, že se nebude rotovat, ale když se rotovalo, tak je vítězství, mám všechno, je to dokonalý. Si mi pokázal trón, v ktorý som si šetril. Ale ja akože, ja viem, aj Vlado je tohto názoru aj všetko, lenže že ja neviem, proste sme prví, máme úžasný náskok a vieme povedať, že nerotuje sa a funguje to. Ale vieme povedať druhú variantu, že keby sa rotuje, bolo by to takto? No nevieme to z istotou povedať. Hej? Čiže Ancelotti sa aj ohľada tým, pozor, máme Pintusa, čo je skvelý kondičný tréner, toto je vlastne aj jeho výsledok, že ak si porovnávame túto sezónu s tými predošlými, ak nerátame samozrejme nejaký koronavírus a niečo podobné, tak zranenia sú úplne že minimálne. Hej, akože naozaj, veď vieme, ako to bolo počas tých predošlých sezón, že my sme v podstate aj tú poslednú sezónu, posledného pol roka dohrávali však tak, že na čo hral základ s Militaom, kade ako sme to lepili, proste vždy Hazard zranený a tak ďalej, teraz proste to funguje. A jednoducho podľa mňa Ancelotti má
skvelé, ja neviem, či praktiky, alebo ako by som to nazval, on to aj hovorí na tých tlačovkách, že oni po každom zápase analyzujú, ako ten hráč rehabilitoval, ako si oddychol, ak si neoddychol, nebude hrať. Ak si oddychol aj pripravený, aj napríklad 36-ročný Modrič, tak jednoducho oni majú k tomu tú potrebnú analýzu a podľa mňa aj tej technológie, aby vedeli uznať, či rotovať tú zostavu alebo nie. Čiže ja chápem, áno, rotovať určite áno, ale podľa mňa zase nemusíme to úplne tak prehnať, že každý zápas iná zostava. Podľa mňa jednoducho vieme teraz na 100% povedať, že to takto funguje, ako to je. Ale nevieme povedať, či by to takto fungovalo, keby ten Ancelotti od začiatku sezóny rotoval. Jednoducho, že robil také výrazné zmeny. Takže asi toľko k tomu. No ja hovorím, nie som nejakým zastanca toho, že nerotovať vôbec. Minimálne aspoň to, že aby dostali tí hráči šancu aspoň od tej 60. minúty, keď už, hej, alebo že ja neviem, prvé striedanie v 60. minúte, to ďalšie možno 70. a ak tak ku koncu ešte nejaké, aj keď teraz sú asi povolených 5 striedaní, ak sa nemýlim, že to asi pravidlo zostalo v platnosti. Ale proste, neviem, ja som zastanca toho, že funguje to takto, sme prví v lige, máme veľký náskok, v lige majstrov sme postupili z prvého miesta, máme dobrú východiskovú pozíciu a vieme, že je to vďaka tomu aj možno, že ten Ancelotti nerotoval. Možno áno, možno nie, hej, ale minimálne vieme povedať, že to takto proste ide. Vilko, ty si mi dal ešte druhú otázku. Ja som na ňu aj myslel, ale čo bola tá druhá otázka? Či chýba Varane a Ramos? No, zase, aby som bol úprimný, tak poviem, že nie, hej, ale zase druhá vec je aj to, že zase to pred sezónou vlastne nikto nevedel, že tá situácia aj Varana, aj Ramosa bude taká, aká je, že proste viac nehrajú, ako hrajú. To nikto nemohol vedieť, nemohol to vedieť ani Perez. Áno, oni vlastne hlavne Ramos si tam doliečoval ešte nejaké zranenie z minulej sezóny, ale nikto nevedel, že vlastne na trávniku sa objaví pomaly až ten ďalší rok, hej, však teraz odohral možno nejaké 3 zápasy. Dostal červenú kartu dneska. Dostal červenú kartu? Premiérová. No tak vlastne dneska to bol jeho tretí zápas a vidíš červená karta, tak čo ti mám na to povedať, no nechýbajú. Takže neviem, minimálne, ale usudzujem to na základe toho, ani neberiem teraz ohľad na tú situáciu, že sú zranení často aj Varana, Ramos, ale beriem skôr ohľad na to, že ako hrá ten Militao s Alabom. A som veľmi spokojný, čiže nepociťujem, alebo nemám potrebu povedať, že chýba Ramos Varanom. Ako sú to ikony, však proste asi vieme povedať, čo všetko vyhrali pre ten Real Madrid, že dá sa povedať, že obrana vyhrávala tituly, ako sa hovorí, takže aj tie 4 tituly v Lige majstrov a tak ďalej, bola to ich zásluha, ale proste je tu nová generácia a nebudeme teraz plakať za tým, čo bolo, my sa potrebujeme pozerať dopredu, takže asi tak. Vlado, ty si tiež fanúšik rotácie podobne ako ja a Luky, takže môžeme to už rozobrať práve pri tom Kamavingovi, tu jeho minúta, či si myslíš, že je dostatočná, či pôjde tak nahor a potom kľudne aj ten Varane Ramos, ale už môžeme tú rotáciu aj teraz prebrať, že či si myslíš, že má Kamavinga šancu, poviem to, hlavne cez toho Casemira sa dostať do tej zostavy. Šancu má. OK. Šancu má vždycky, no. Akú veľkú? Lukáš to, čo spomínal, čo sa týka Viniciusa, tak toto isté teraz vidíme vlastne, to, čo som spomínal pred chvíľou na Militaovi, a toto isté by sme vedeli podľa mňa a videli na Kamavingovi, lebo tak ako som hovoril, opakujem sa, keď prídeš do Realu Madrid ako mladý talent, neprichádzaš len tak, že z protekcie alebo z niečoho, jak to býva na Slovensku, ale prichádzaš tam preto, lebo jednoducho si niečo ukázal, niečo si dokázal, hráš dobrý futbal, páči sa nejakému trénerovi, športovému riaditeľovi, majiteľovi klubu a tak ďalej. Teraz ide o to, keď dostaneš tú dôveru a ten zlúk okolností od mentálnej pripravenosti, dobrá tímová atmosféra, sadne ti ten štýl futbalu, taktika, prostredie a tak ďalej, adaptuješ sa, tak ty vieš byť dobrý futbalista. To je, keď to ukážeš v mladom veku, tak to vieš byť. A čo sa týka rotácie, našiel som si 3 príklady. Zápas so Šachťarom, vyhrávali sme 5-0 v 4-0 v 65. minúte. Prvé striedanie prišlo v 70. minúte, kedy vymenil Mendyho za Marcela. Ďalšie striedania prišli v 78. minúte. Tak, akože vyhráva 4-0 v Šachťare v Lige majstrov v 65. minúte
a ty vystriedaš v 80. minúte potom troch hráčov, vieš. A zrovna vtedy ide Kamavinga hrať v 80. minúte za stavu 4-0. A ty už vyhrávaš 4-0 10 minút. Zápas proti Majorke. Prvé striedanie Blanka za Kamavingu v 60. minúte, ale my v 55. vyhrávame 5-1. Veš, tam po polčase bolo 3-1, mal vymeniť troch hráčov, dať od tých krosovi, jednoducho nemyslím si, že to sú týmy, alebo to sú zápasy, kedy ty niečo môžeš extrémne riskovať, lebo vo vyspelom futbale pri tak dobre, a ja sa stále o tú mentalitu budem opierať, keď sú tí hráči vyspeli, sú mentálne dobre pripravení, tak práve tá mentalita toho, že ty vyhrávaš 4-0, ale vži sa do kože tých hráčov, ktorí prehrávajú 4-0. No ty keby vymeníš celý ten tým, oni nevyrovnajú. To není finále Ligy majstrov, že sa vyhajpuješ do extrémnych, že si zdvihneš adrenalín a neviem čo. To bol zápas Ligy majstrov, tabulkový, kedy keď v 60. minúte prehrávaš 4-0 a súper vystrieda celú jedenásku, ty to nedobehneš. Čiže ja neviem pochopiť, prečo sa nestrieda skorej. Neviem. A toto je jeden druh. Môj názor na rotáciu neznamená, že tento zápas hra takáto základná zostáva, ďalší zápas vymením štyroch hráčov. Nie. Možno stačí vymeniť jedného, toho nejakého svojho kľúčového, ako je Kamavinga, že si ho ako tréner vypýtal, ale je to jeden zo systémov a zo štýlov, ako ho adaptovať do klubu, do striedať taktiky, skôr. Do systému. Každý, áno, napríklad striedať skôr, ale napríklad aj to, že jeden zápas hráš v základnej zostave, ako sme zvyknutí, čiže Kroos, Casemiro, Modrič, ale ďalší zápas dáš Kamavingu. Buď ho dáš na prvý polčas, alebo ho potom vystriedaš po prvom polčase. Keď s ním chceš pracovať, keď ho chceš ďalej rozvíjať. Alebo keď napríklad vyhrávaš, aj s Atletico Madrid sme vyhrávali v 57. minúte 2-0 a potom sme hrali tak žalostný futbal a zase prvé striedanie príde v 81. minúte. A my sme za druhý polčas vystrelili jeden jediný krát na bránu, aj z toho dal Asensio gól, ale to bola hrúza, to jednoducho mne sa chcelo plakať. A to bol katastrofický futbal. To mi zase začalo pripomínať Zidana. Vyhrávame 2-0 a 1-0 poďme brániť. A pritom videl si, a tí, čo pozerali ten futbal, ja sa môžem teraz s tou rotáciou o to oprieť. Simeone vymenil, neviem, či pred druhým gólom, alebo po druhom góle troch alebo štyroch hráčov. A to Atletico sa tak neskutočne zdvihlo, že nedopriali nám jednu strelu na bránu. Ale my sme čakali so striedaním do 80. minúty. Čiže je to také, že áno, vychádza to. Môžeme fabulovať, čo by bolo, keby sa skorej striedalo, keby sa rotovalo. Ale sú tie momenty v tých zápasoch, v tom futbale, kedy vieme dopriať hráčom oddych, vieme adaptovať mladých hráčov, iných hráčov, ktorých máme na lavičke. Lebo to je to, čo som rozoberal v minulých podcastoch. Na čo máme potom takú lavičku, akú máme? Na čo kupujeme mladých talentov, keď ty kúpiš mladý talent a pošleš ho na hosťovanie do úplne inej ligy, kde bude hrať zase úplne iný systém futbalu, inú taktiku. Odegaard bol skvelý v Herenvene, bol skvelý vo Vitéze, bol skvelý teraz, no skvelý, bol dobrý v Arsenale, že teda hral si nejaké to svoje. Ale vidíš, príde ti do Realu Madrid a zase zahrá len jeden zápas, lebo iný štýl, iný systém, iní hráči okolo teba, není si zvyknutý, ono je tam... Ten súlad tých viacerých faktorov, lebo ono to není len o tom, že byť dobrý futbalista, tam to musí byť toho viacej dokopy, aspoň ja si to tak myslím, tak je to potom také divné, prečo držíš takúto lavičku, keď nestriedaš. A práve od Ancelottiho som to nečakal, ja som sa tak tešil, aj v minulých podcastoch som to hovoril, ja som sa tak tešil, keď on prišiel, lebo som si myslel, že tí mladí hráči dostanú viacej toho času. Luky, môže na to, môže na to doplatiť Real Madrid? Plus, ja som si aj takú špeciálnu otázku pre teba dal, som si ju ešte s výrazne zelenou farbou, že nakoniec asi je dobré, že ten Odegaard odišiel z toho Realu Madrid. My sme ho chceli tlačiť do základu, respektíve aspoň na toho prvého náhradníka, tak by to vyzeralo, že on by bol asi až šestka, ale že jednoznačná šestka, ktorá by nemala ani minútu. Otázka na toho Odegaarda, jo? Odegaarda, alebo či na to môže doplatiť Real, pretože Casemiro Kroos, Modrič... Prepáč, že do toho skočím, ale vieš, otázne je, že keby ostal Odegaard, on odišiel na svoju žiadosť, on vyslovene chcel odísť kvôli tej situácii. Jasne, ja to myslím z jeho pohľadu, že či dobre, že nakoniec odišiel. Áno, lenže to, že keby zostal, že či by vôbec prišiel Kamavinga. Hej, potom by sme sa nebavili, že Odegaard by bol šeska, že on, ak by podľa mňa zostal ten Odegaard, tak by klub asi neriešil na poslednú chvíľu Kamavingu. Neviem, možno áno, možno nie. Len zas Odegaard osmička, Kamavinga šestka, alebo Odegaard desiatka skoro, Kamavinga šestka.
Hej, že Kamavinga je skôr za Casemira, Odegaard by bol skôr za toho Modriča, nie Luky, ako to vidíš ty? Jo, souhlasím jako s tím, že překvapilo by mě, kdyby měl ten Kamavinga nebo odchod Odegaarda vliv na Kamavingu, no. Nemyslím si, že to tak bylo, protože prakticky kdyby, že Kamavinga, když to tak vem, tak je jakoby náhrada za Casemira. S tím, že samozřejmě může zahrát i místo Modriče. Běhavou osmičku, jo. S tím, že Odegaard jako ani vlastně nevíme, jestli dokáže zahrát tu osmičku. On je jako ofiko desítka lomeno křídlo, ale já jsem si tak nějak vždycky myslel, ale vlastně jsme o tom nikdy neviděli hrát na tý, nebo pravidelně na té osmičce. No. No ale to je asi jedno, jakože tam podstatný je, že pro mě, jako ze strany Odegaarda to je jasně dobře, že odešel, a ze strany Reálu za mě taky, protože zpětně teda takhle, protože Modrič prostě hraje skvěle a já osobně bych Odegaarda pustil jenom na hostování, abych ho nepustil na přestup. Ale nevím, jak dlouho mu končila smlouva a tak dále. A Real má nějakou svoji politiku, kdy ty hráči dokáže zpeněžit. Možná v něm neviděli taky potenciál, možná mu tolik nevěřili. Pro mě osobně hráč, který byl v nejlepší sestavě La Ligy v Sociedadu, víš, nebyla to holandská liga, nehrál někde prostě nějakou farmářskou ligu, ale byl v Sociedadu, byl v týmu roku, takže dokázal, že tý španělský lize dokáže být rozdílový. Otázka, jestli by to naplnil v Reálu, možná na to nemá mentalitu, kdo ví, prostě už tam nejsme zase v tomhle, nejsme v té šatně, takže některé věci prostě nevidíme a nedokážeme je úplně odhadnout. Ze strany Odegaarda je to určitě dobře, že šel, protože mu tam evidentně nevěřili a já si myslím, že i on tam byl možná to sebevědomí, že psychicky mu to pomohlo, že šel někam, kde v něj věří a kde je jeden z klíčových hráčů. Ja keď môžem na to len zareagovať, ja som to hovoril v minulom podcaste, ja si myslím, že Odegaard by nenaplnil v Reále Madrid nejakú tú ten svoj potenciál, lebo my nehráme ten systém futbalu, na ktorý je jeho pozícia dobrá, on je SOZ-ko, on je ofenzívny záložník a práve preto u nás Klakina napríklad aj Isco, pretože taktika, ktorá je v Reále nastavená roky, je na stredných záložníkoch dvoch a jedného defenzívneho. Ideálne box to box, nie ofenzívny. Tí ofenzívni záložníci si hľadajú inak tie pozície, oni nehrajú práve na tie nejaké svoje pravej strane, ale oni sú tie podpory toho hrotového útočníka, prípadne nejaké to jezučko. Len u nás tú polovicu z ofenzívneho záložníku a polovicu hrotového útočníka hrá práve Benzema. Čiže preto u nás moc to, ja som to aspoň tak videl vždy, keď som sa snažil nejako si pozrieť zápasy alebo rozanalyzovať, ten ofenzívny záložník u nás nemá miesto, lebo aj Isco tým pádom, on bol zvyknutý hrávať SOZ-ko, ale keď mu tam zbieha Benzema, tak vlastne hrá jeho rolu, on si musí hľadať úplne iné miesto, zbiehať k kraju, kde už to není tá jeho komfortná zóna ako ofenzívneho záložníka, ktorý to má v sebe. Čiže preto bol Odegaard tak dobre na tom, lebo v Sociedade tú pozíciu vytvorenú. Hlavne by som ešte dodal, že Odegaard je vynikajúci do týmu, ktorý beha. Pretože Odegaard je mašina na pressing a na behanie a to ako, v akom tempe dokáže hrať, to je neuveriteľné. V reále sa takto nehrá. Keď to mám trošku prehnať, tak Odegaard by bol asi jediným hráčom, ktorý by presoval. Hej, trošku s nadsádzkou samozrejme. Každopádne, poďme sa ale posunúť ďalej, aby sme sa pohli. Marek, ty si bol asi ako jeden z mála veľkým zástancom toho, že by prišiel Mbappé aj za 220 miliónov s ročnou zmluvou. Chýba vôbec, že neprišiel? Tak vieš zase, že kto predpokladal to, že Vinicius sa takto rozbehne. Pozri sa, ak by prišiel, stojím si za tým, že tá kvalita by bola v útoku ešte väčšia ako je teraz. Minimálne pokrytím tej pravej strany. Ale že by nejak... Ale zase ušetrilo sa 220. Ušetrilo sa 220, to je pravda, akože to je veľký balík peňazí, ale vieš, iná situácia aj teraz a iná situácia bola vtedy, keď sme sa bavili pred sezónou. Vtedy som proste bal na to, že jednoznačne proste prísť za tých 200 miliónov, zaplatiť ho, však proste tie peniaze za neho podľa mňa do roka by boli späť z hľadiska marketingu, lebo to čo, keď sa opýtaš akéhokoľvek fanúšika Realu Madrid, že čo by si prial, tak by si prial proste Mbappého v bielom. Hej, že to je proste veľmi silná značka už aj a je to vlastne taký vysnívaný prestup pre každého fanúšika Realu. Takže vyslovene teraz, ak s odstupom času sa na to pozeráme, tak by som povedal, že až tak veľmi nechýba, ale
vieš, to som nemohol vedieť proste pred sezónou, to bola úplne iná situácia, takže ďaká Bohu, že ten Vinicius sa takto rozbil, že už keď to dopadlo tak, že ten Mbappé neprišiel, že ho nepustili, tak vďaka tomu, že vlastne, teda vďaka tomu Vincovi, že sa takto rozbehol a proste si tam robí kúželky z tých obrancov súperov, takže fajn. Luky, win-win situácia pre Real Madrid, neprišiel Mbappé, rozstrieľal sa Vinicius a ušetrilo sa 220? Áno. A jako... chýba to, ten Mbappé? Tak ako za mňa za tých 220 bych ho nebral, ani kdyby sa Vinicius nerozstrílel. Jako v momentě, kdy víš, že takhle, za normálních okolností jo, ale Mbappé se několikrát vyjádřil, že chce do Reálu, chce hrát v Reálu a je všem jasný, že bude hrát v Reálu a za rok mu končí smlouva. Takže já bych určitě nešel do těch 220, počkal bych si ten rok, vím, že bylo by lepší ho mít hned, že jo, ale je to mladý kluk, má před sebou spoustu let a 220 je úlet. Byl by vlastně asi nejdražší hráč historie, ne, díky tomu, ne? Neymar by asi tesne lízol, že nedal by to. OK. No. Neymar ešte za 2-2-2, ak sa nedal. Aha, no. Ale každopádne... Tak Perez by prihodil 3, vieš už. No, taky si myslím. No, takže víš, že rok do konce smlouvy. Hele, ne, já jako tak za každých okolností, ať už Vinicius, to, že se Vinicius rozestříhal, tak je úplně, jako to je ten nejlepší výsledek, co se mohl stát. To je nesmysl. Ale to jako ani nikdo nečekal, ale i když by se nerozestřílel, tak já bych ty dvě kilča za ní určitě nedal. No, ne minimálně, jako dal, pokud by to bylo jako situace s Haalandem, že možná půjde do Reálu, ale stejně tak může jít do City, do Paříže a tak dále, že je několik variant, ale tady podle mě ani není jiná varianta, že půjde nikam jinam než do Reálu. On se vyjádřil, že klub, kde chce hrát, je Reál, takže tam je to za mě jako hotovo a v ten moment už bych za něj prostě nedával 200 míčů, přijde mi to zbytečný, když se můžeš jenom rok počkat. Vlado, tvoj názor nepoznám, ako poď, kľudne. No, sorry, iba dodám, že vieš, tam si platil vlastne tých 200 miliónov za tú istotu, že ho máš teraz. Hej, že opäť čakáme teraz, čo bude v januári, no v januári nebude nič, lebo zase bude tam vzájomný súboj s Parížom vo februári a v marci, čiže opäť sa nič nedozvieme, že tých 200 miliónov si ako keby ten klub platil za tú istotu, že dobre, dám 200 miliónov, ty prídeš a mám ťa v klube. Už mňa nič iné nezaujíma, lebo tam je vyhliadka toho, že ten Mbappé tam možno bude 8 rokov možno minimálne, hej, a keď si rozpočítaš tých 200 miliónov na 8 rokov, tak zrazu zistíš, že stojí smiešné peniaze, samozrejme nerá tam do toho ešte ten jeho plat, čiže tam si ako keby platil za tú istotu, že nebudeme už špekulovať, lebo teraz sa môže stať ešte čokoľvek, stále to nemôžeme povedať, že na 100% príde do toho Reálu, hej, ešte tam, ak by, hej, za mňa tiež, ale proste nedám ruku do ohňa za to. Hej? Aha. Nedám ruku do ohňa za to. Možno prst by som dal, ale ruku nie. Okay. Takže asi tak. No. Vlado, chýba Mbappé Realu Madrid, alebo je dobré, že sa peniaze ušetrili a tých 220 sa môže investovať práve na toho Haalanda, na ktorého sme už trošku tak akože začali o ňom špekulovať? Mbappé by bola posila. Myslím si, že práve na ten pravý kraj toho útoku. Momentálne nechýba, ale kto by dočakal pred tromi mesiacmi, že bude situácia takáto? Momentálne nechýba, ale chceš takéhoto hráča mať v klube. Ja si to letné prestupové obdobie z Perezovej strany vnímam ako psychologický ťah a ja si myslím, že Perez dobre vedel, že ho Paríž nepustí. A možno týmto len ukázal Mbappému, že hej, ty chceš ísť k nám hrať, ja som ochotný aj teraz za teba zaplatiť 220 miliónov. Čiže to mohlo Mbappému ako keby možno nahrať do kariet, že buď prídeš zadarmo, alebo si ťa teraz kúpime. Ako keby taký psychologický ťah, že my ťa chceme. My ťa tu vítame a Perez ho jednoducho chce. Veď vieme, že Mbappé, keď bol mladý, medzi 15-17 rokmi chodil na 2 mesiace na tie prázdniny do Reálu, trénoval v tej akadémii, videl, fotil sa s Ronaldom, lebo je to jeho vzor a tak ďalej, čiže tuto, ja som si takisto istý, niekedy, keď teraz si povieme a veríme, alebo chceme, alebo sme si istí, že Mbappé príde, tak dúfam, že za pol roka si tento podcast budeme môcť spúšťať a ukazovať, že tu sme to vedeli, lebo sme boli presvedčení. Ale ja mám skôr takú otázku, nech si na to zase každý odpovie sám, že keď si zoberieš, že Perez bol ochotný zaplatiť za Mbappého tento rok 220 miliónov, tak čo je ochotný spraviť na budúce postupové obdobie, keď Mbappé príde zadarmo, vieš?
Vieš, že my tu môžeme rátať môj tajný sen a ja verím, že sa ten tajný sen splní, je, že Hakimi pochopí za 2 roky, že v Paríži nevyhrá nič. Ten parížsky titul v 5. najlepšej lige sveta, to Copa de Ligue a Copa France a neviem čo všetko oni tam majú, tak to pre Hakimiho nebude podľa mňa ten svetový unikát a ja si myslím, že on bude sa chcieť vrátiť do Paríža. Do Reálu. Či ho vrátiť do Reálu. Takže ja verím tomu, že na tento rok, alebo na budúci, ja už berem tento rok 2022, ale na budúci rok príde Haaland, príde Mbappé, prípadne nás ešte Perez prekvapí nejakým prestupom a keby neprekvapil, stačil by bohate Mbappé a Haaland a no, na ten ďalší rok som môžem prichystať. Mbappé a Haaland. Carvajal už bude takisto trošku s tým jemným, lebo tam tí krajní obrancovia, videli sme to aj na Marcelovi. Vidíš Modrič, Modrič má 35 rokov, 6. 36, a on nepotrebuje tú rýchlosť. Videli sme to na Pirlovi, videli sme to Iniesta, Xavi. Tí záložníci nepotrebujú tú rýchlosť. Ale tí krajní obrancovia, tam je to trošku tým vekom a takisto aj tie krídla, výnimkou Ronalda, Di Mariu možno, ten vek ich limituje. Čiže aj Marcelo po určitých rokoch bol odstavený a takisto si myslím, že aj Carvajalovi začne po roku, dvoch, troch dobiehať nejaká tá unikátna forma toho pravého obrancu. Čiže my budeme musieť posíliť tú pravú stranu, lebo teraz tam máme len jeho. To je jediný náš pravý obranca. Zaskakuje tam a tragického Vázqueza, ktorý centruje. Ktorý rád tým krajným bekom by som dodal ešte možno Daniho Alvesa, ktorý má 38 a je v najlepšej 11 sveta. Hej, takže na neho sa Marcelo, tiež nechytá. Ale kľudne pokračuj ďalej. Ja len tak vtipné poznámky. Ne asi. Jako toho by som rád, aby ho ukradol Perez možno na budúci rok. Marcelo sa má čo učiť. No ne asi, teďka si Dani Alves vysloužil výbornýma výkonama v Brazílii. Posun do Barcelony a teď, když bude hrát skvěle v Barceloně, tak si třeba vyslouží posun do Reálu. Je to možné? No, to už po 40-ky jako Darčík. Príde sa odprezentovať na Bernabeu v šlapkách, ako to urobil aj Barcelona. Vieš čo, inak tomu Carvajalovi ja celkom začína mať strach, lebo je nejaký náchylnejší na, aj na zranenia. Takže nie je ako Dani Alves. Tuším li... Hej, nie. Áno. A neviem, hovorím, že už tam taký menší výkričník svieti pri jeho mene, lebo hovorím tie zranenia a neviem, fakt, akože začína mať také obavy. A Hakimi, akože fú, to je aj moje želanie, Vlado, to je akože... Nie, však on sa vyjadril, že on sa chce vrátiť do Reálu, povedal, že on... A hlavne oni si skvele sadli s tým Mbappém, že oni spolu dávajú fotky, oni proste spolu trávia voľný čas a tak ďalej, že skvele si sadli, takže možno to aj niečo značí do tej budúcnosti. Dokdy má smlouvu Hakimi, že by šel aký zadarmo? No on má si do... 25 alebo až 27. Teraz je to v kurze, že takéto hviezdy idú zadarmo, že? No tak Real to má rád, my neradi platí. Juventus. Počkáme si na Pogbu. Na Pogbu vám dáme aj teraz v zime, zdarma. Prosím vás. Winter sale. Ešte to vybaviť. Veď on sa nevie prebojovať do základnej zostavy cez Freda. A vy chcete Pogbu? Gráče, chcíte Freda? Kámo, Freda, yes, prosím. Freda plus 50 mega vám dáme. Vieš, čím to je? Vy neviete pracovať s týmito hráčmi, tým to je. Jako ja som si taky myslím, že Pogba, když půjde někam jinam, tak to bude drtit. No jinak do 26 má smlouvu Hakimi. Ale keď sa nad tým tak zamyslíte, to čo Marek teraz povedal, prečo Pogba je taký vynikajúci futbalista v tej francúzskej reprezentácii? Dokáže tam dobre zahrať, dokáže sa tá francúzska reprezentácia opreť a v týme mu to nefunguje. A prečo to bolo opačne? Barcelonu šťahal Messi a jednoducho došiel do tej Argentíny a hotovo. Vieš, tu je tá práca s tým hráčom. Či si ochotný prispôsobiť ten futbal, ten systém, tú taktiku tých ostatných hráčov, že áno, aj vy ste hviezdy, aj vytvoríte tento klub, ale hej, máme tu Messiho teraz napríklad. Alebo aj ten Manchester United v tej zálohe. Opierajte sa o toho Pogbu. Nejako vyzvinúť jeho silné vlastnosti, že vie kopať penalty, tak nech ich viacej trénuje, nech dostáva dôveru pri kopaní, ja neviem, vie kopať priame kopy, nech má možnosť, alebo mu dať kapitánsku pásku, ak mu to pomôže. Toto je to maestro toho trénera, ktorý to musí jednoducho vedieť, vycítiť do tých hráčov. Čiže aj u Pogbu mohlo byť kľudne prebudené to, čo je vo francúzskej reprezentácii vynásobené krát 10, len by musela byť tomu nejako nastavená tá hierarchia, ten systém.
tá, jak sa to hovorí, chémia v tom klube. Čiže ono sa to dá. Veš, pozri sa, prečo Busquets hrá 8 rokov v Barcelóne. Veš, ja by som ho tuto v Sevedine dal do základu. Veš, pre mňa to, ako ja som, ja nechcem nikoho urážať, ale vážne, ako Xaviho Iniestu ja som zbožňoval, miloval a to som zarytý Madridista, ale ja som ich úplne brutálne rád pozeral. Španielská reprezentácia bola pre mňa, keď Xavi Iniesta nebol v základnej zostave v priateľskom zápase, ja som to ani nepozeral, lebo to bolo niečo nádherné, takisto Pirlo, lebo vieš, tí hráči nejako vyžarujú, ale tak vieš, Busquets, no, napríklad. Ja som zase Busquets veľký fanúšik, takže ja som zase Busquets, no. Musím zastať. Ja Busquets sa vymujem. Ale ako on defenzívny záložník je super, len to všetko okolo toho, vieš. Ale vieš, prečo, keď môže Busquets hrať pravidelne v takom klube, ako je Barcelona, a pritom myslím si, že viacerí by s ním nechceli pracovať, vieš, tak prečo Pogba je tam, kde je, no vieš, ono to je niečo. Možno je to napríklad jeho zlá životospráva, život po futbale a tak ďalej, ale to sa všetko dá upratať pre tú jeho hlavnú profesiu a náplň práce. Jo, kľudne si ho upracte, ja budem iba spokojný. Ja len dodám ešte... Ja by som bol rád, teraz sa začalo spomínať, že by možno Kante prišiel do Realu Madrid, takže to by bola taká celkom zaujímavá čerešnička, ale už je to neskoro. Už aj on bolo na lavičku Kamavingovi. Ale... Mm. Ale... Marek? Vieš čo, ja som len chcel dodať ešte, nadviazať na Vlada to, čo povedal, že opäť spomeniem, že čo Ancelotti povedal, ale ja akože rád celkom ho študujem a akože riešim ho tak viac do hĺbky. Počujete ma? Jo. Trošku si nám vypadol, ale už áno. Aha, dobre, ok, lebo sa mi iba prepájali slúchatka. Tak vlastne celkom hovorím, že ho tak uznávam aj tie jeho praktiky. On presne toto povedal, že teraz je v niektorých kluboch moderné hrať na tých troch obrancov, 3-4-3 alebo proste takéto nejaké formácie. Tuším, Chelsea hrá takýto futbal, ja. Ak sa nemýlim, mm-hmm. Opravte ma. Tak on presne toto povedal, že keď je nejaká fáza, že je to moderné, že to vôbec nie je o tom, že je to moderné, že teraz to napríklad aplikuješ v Reále Madrid, ale proste on robí to a toto, čo Vlado povedal, že potrebuješ to ušiť na mieru tým hráčom, ktorých tam máš, že proste ak by Real začal hrať 3-4-3, no to by nedopadlo dobre, to by proste nesadlo tým hráčom, typologicky tam nie sú tí hráči a on proste potreboval vymyslieť niečo, napasovať tú taktiku priamo na ten Real, takže on vyslovene, to sa mi na ňom aj páči, že keď sa Zidana opýtali na tlačovke, že čo, ako, tak on nepovedal, hej, ale keď sa opýtajú Ancelotti, tak on povie, proste tuto si nevie nič iné predstaviť, len 4-3-3, povie to na rovinu a jednoducho to tak funguje, hej, čiže toto sa mi na ňom páči, že on typologicky si zaradí tých hráčov a povedal si, že 4-3-3 je to, čo Realu funguje a je to tak proste, hej, vďaka tomu máme taký náskok. Marek, ale vieš... Ale vieš, on to vybudoval. No však áno, presne tak. On to vybudoval, toto čo hráme teraz a to, aké úspechy sme zožali. On to vybudoval. Zidane bol perfektný tréner. Vyšiel z Realu Madrid, poznal hráčov. Zidane sa pri ňom učil, on bol jeho asistent tréner. Ale Zidane pokračoval v tom, čo Ancelotti vybudoval. Zidane neurobil žiadne iné zmeny. On nič neprestavoval, on nemenil taktiku, dá sa povedať, nestriedal, nemal iný tým, nevypýtal si nejakých iných hráčov, iné hviezdy. On v tom pokračoval, vieš. Čiže Ancelotti teraz zase prišiel do nejakého toho vlaku, ktorý on tu podľa mňa rozbehol. Áno, určite. A zober si aj to, že hrá sa to isté, ale tá hra je úplne iná. Úplne iná hra je pod Zidanom a úplne iná hra je proste pod Ancelottim a pritom systém je ten istý. Že, ale toto je to no, majstro. A toto tiež je rozdiel, že hráš tú istú formáciu, ale proste pri jednom trénerovi to bolo tak, nebola to veľmi atraktívna hra pod tým Zidanom. To si zase povedzme, aj keď dobre vyhral to, čo vyhral, ale pod tým Ancelottim si rád pozrieš aj ten zápas. Že proste vidíš tam ten progres, vidíš tam ten rozdiel a pritom formáciou sa hrá to isté, čo sa hralo pod Zidanom. Že nechcem znehodnocovať toho Zidana, ale jednoducho je to rozdiel. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, ale proste na tie hry sa lepšie pozerá teraz. Takže Ancelotti all the way pred Zidanom? Marek? Neviem, ešte také predčasné to hodnotiť, lebo vieš, kto dosiahol to, čo dosiahol Zidane, ale ak by som to takto, že trofejovo Zidane, ale atraktivitou hry je to jednoznačne Ancelotti, no. Ja verím, že mu aj táto hra prinesie úspechy a možno po sezóne, alebo po tej, ja neviem, po dvoch sezónach si povieme, že
ten Ancelotti je úplne inde ako Zidane. Ešte by som to teraz tak akože neuzatváral, lebo dá sa povedať, že počas tej druhej etapy ešte nič nevyhral, však je to prvá sezóna, ale minimálne vieme povedať, že tá hra je určite atraktívnejšia. Luky, koho by si vybral ty? Do jakého týmu a do jakého kádru? Luky chce Zidana do Manchesteru, že? Do tohto Reálu, poviem to. Alebo koho by si ty vybral ako manažéra do týmu? To hrozně záleží, jako pokud ten tým chceš budovat Ancelottiho, pokud máš hotový tým a chceš vyhrávat, tak Zidana. Řekni mi složení týmu a ti řeknu koho. Jako za mě jsou tu dva rozdílní trenéři. Takže Ancelotti teda zbuduje Real Madrid? No, nemůžu říct, že ho buduje teďka, jako. Ale on je to, on je ten, kdo ho vybudoval, že jo. OK. Takhle, jako zase bych tam úplně nechci, ty vole, jakože on, no, to už to začalo u Mourinha, no, ale jakože on byl ten, kdo tam dal tomu ten úplnej šmrnc, jako úplně to začalo u Mourinha, protože před Mourinhem to bylo úplně v prdeli, tam nebyli schopni dojít ani do čtvrtfinále. On tam vyhrál jakoby titul, dostal se snad pokaždý do semifinále, což předtím bylo úplně nereálný. A pak přišel Ancelotti, který tomu dal tu finální tečku. Podle mě hráči byli víc v klidu, méně ve stresu. A přišla i ta decima a vítězství v Lize mistrů. Takže on, jo, dalo by se říct, že to jakoby vybudoval. S tím, že určitě tam jde, ale i ten kredit Mourinhovi. Hele, asi ti neodpovím na to, jestli teďka buduje, ale kdybych si měl vybrat... momentálně koho bych tam chtěl, tak teďka radši Ancelottiho, protože očekávám, že ta přestavba přijde. Kdybych si měl vybrat, koho chci do Paříže, tak bych preferoval Zidana. A nevím, si představit Zidana jako trénuji například toho Mbappého, toho Haalanda, že by to mohl zvládnout právě lepší jako ten Ancelotti, keďže vždycky vravíme, že ten Zidane s těmi velkými jménami vie pracovat. Dovedu, ale to kam dokáže i Ancelotti. To jako není, že by to dokázal jenom Zidane. Dobre. Vlado, ty? Ancelotti alebo Zidane? Jednoznačne Ancelotti. A to ti stačí len táto polovička sezóny, pretože s tým tímom, s ktorým vyhral Zidane následne Ligu majstrov trikrát, tak s tým tímom vyhral Ancelotti. On ho vybudoval. On si ho začal budovať a on nastavil tú koncepciu, lebo my sme pod Zidanom nevideli iný futbal. Ja si Zidana vážim, mám ho veľmi rád, vždy ho budem mať rád, bola to legenda, ale on nevymyslel nič. To súhlasím. Ja sa na to, a za to ma bude veľa možno ľudí, fanúšikov hejtovať, odsudzovať, ale on sa zviezol na tom, a mám na to veľmi silný argument, prečo? Pretože videli sme, čo sa stalo, keď odišiel Ronaldo. Mhm. My to tvrdíme už 3 roky, že to tak Zidane vlastne robil, takže pohoda. No ale vidíš, a teraz Ancelotti Ronalda nemá, pozri sa prvá sezóna. Zidane nevedel prebudiť, dá sa povedať, Viniciusa nejako, možno Benzemu ako tak, ale pozri, príde ti Ancelotti, pre mňa maestro, vždy ho tak volať budem, a jednoducho to začína šlapať. Nie je to... Áno, môžeme zase sa opierať do toho, že slabá španielská liga, možno sú slabšie týmy a tak ďalej. Barcelona už nie je to, čo bola. Ale v každom týme máš výber nejakých tých hráčov, ktorých je nejaký trenér, ktorý si myslí, že tí hráči sú práve pre túto situáciu najlepší. A vidíme, že Ancelottiho systém, nejaká tá politika, ako vie s tým, ako hrať, začína fungovať. A Zidane, keď mal po niečom siahnuť, alebo mal si niečo vypýtať, vyriešiť, vymeniť, vyrotovať, nastaviť novú koncepciu, nový štýl, systém vymyslieť, tak jednoducho to začalo zlyhávať. A preto potom aj odišiel. A keď sa vrátil, tak zase to nejako nefungovalo. Zase nevedel nič nejak extrémne vymyslieť. Čiže tu vidím, tu už je ten základný kameň pre mňa, je, že Ancelotti, pretože on vybudoval tú La Decimu, alebo ten tým, ktorý vyhral ten historický 10. titul. A teraz vidíme, a bolo by to neskutočné zadozučinenie aj pre neho, ako pre trénera, keby sa mu podarilo teraz konečne vyhrať tú španielskú ligu. Ja stále opakujem, verím, že sa pritrafí buď super pohár teraz v januári, alebo potom Copa del Rey a nejaké skvelé miesto v Lige majstrov. Minimálne teda semifinále, tak ako Lukáš hovoril.
Takže pre mňa je to jednoznačne. Poďme ešte tak v krátkosti prebrať ak formu troch takých hráčov dosť zaujímavých. Jenom rýchla vsuvka jenom k tomu Ancelottimu. Souhlasím se vším prakticky, co Vlado říkal. Jenom aby to nevyznělo tak, že Ancelotti prostě všude, kde přišel, tak byl výborný a tak jeho dvě poslední angažmá jako byly faily. V Neapoli neuspěl a v Evertonu taky ne. Everton. A už jenom to, co říkal Vilko v nějakém podcastu v jednom z minulých, že už jenom to, že šel do úrovni klubu Everton, který se pohybuje okolo 10. místa v Anglii, je nějaký status. Jo, a ale na druhou stranu, když přišel teďka do Reálu, tak já jsem mu jako věřil. Já jsem mu věřil, protože já půjdu Ancelottiho beru vysoko. Iný velkoklub by Ancelotti ho nevzal. To ne. Ak nerátame velkoklub AC Milano, které by ho možno vzalo, ak by Pioli ho vyhodili. A možno Juventus by o něm rozmýšlel, keď vyhodili Pirla. Možno. Ale ty nemají ambice na vítězství v Lize mistrů. Presne takže to neberú. Týmy, presne tak. Takže nebyť tej minulosti Ancelottiho. Vieš, ale zase keď si to tak zoberieš, že Ancelotti sa vráca do týmu, kde väčšinu niečo pozná. Len kvôli tomu. On teoreticky vie, že ako môže na nich ísť a čo z nich môže všetko vyťať. Jo, ja som úplne souhlasil s tým, co si říkal a prakticky ze vším. Jenom som chtiel doplniť tohle. A práve... A to s týmto súhlasím, lebo myslím si, že keby ide Ancelotti napríklad do Juventusu, alebo ja neviem, čo ja viem, alebo do Liverpoolu, obrazne povedané, keby Klopp chce po 8 rokoch či koľko už tam je odísť, tak si nemyslím, že by bol taký úspešný. Zase by podľa mňa potreboval čas si on nejakým spôsobom so svojím tímom vyskautovať nejaký typ hráčov, typologicky možno rovnakých, ako sú v Reále Madrid, lebo ten nejaký jeho štýl a systému stále vyhovuje, alebo si myslí, že je dobrý ešte na túto dobu, ale tiež by mu to trvalo. Len tuto prišiel do tímu, kde áno, Varane, Ramos išli out, ale vidím, že našiel dobrú náhradu. Možno aj on bol jeden z tých, ktorý bol možno už v kontakte s Perezom alebo vyberali, nevieme čo je za tým pozadím, že si možno už aj on vybral Alabu v tom januári, februári na ten zimný podpis, keď sme vedeli, že príde, čiže kto vie, ako to je v tom pozadí, ale on prišiel do týmu, kde vie, akých má hráčov, čiže to mal trošku uľahčené a to si myslím, že je jeden z tých stavebných kameňov, že stačilo tých hráčov nejako zase nakopnúť alebo im nejako ich nabudiť a vidíme, že ten Real zase vie tie výsledky robiť. Chcel som ísť na tú chémiou sa... OK, ideme ďalej. Sorry, iba jednu vec, veľmi krátko. Chémiou sa hodí... Vy to naťahujete, nie ja. Ten Ancel... Hej, dobre, však áno. Nevadí, ale tak baví nás to, vidíš. Jasné. tá chémia medzi tým Realom Madrid a Ancelottim je fakt, že veľká. Určite. Lebo on aj keď bol tréner či Bayernu alebo aj Evertonu, že jednoducho on stále bol madridista, on v tej svojej kancelárii mal ten plagát La Decimi, on proste keď Real dosiahol nejaký úspech, tak im aj na tom Instagrame blahoželal, čiže to vieš, ktorý tréner to robí bývalému klubu, že možno áno, možno verí, ale verejne to tak akože neprezentujú tí tréneri a on proste stále bol ten madridista, možno si aj ten Perez uvedomil, že v tom 2014 alebo 15 to bolo, keď ho prepustil, alebo respektíve keď ukončili spoluprácu, tak možno to bola chyba. Hej, tam to veľa fanúšikov nechápalo, že čo sa stalo, že prečo. Hej, že jednoducho, ja tiež som bol z toho akože veľmi smutný. Ja si pamätám ten večer, že sme boli vonku s partiou a ja som bol smutný. Ja som fakt, že skoro plakal tý koko, že čo? Že ja som tomu nechcel uveriť. Takže jednoducho madridizmo ho má veľmi, veľmi rado, hej, že toho Ancelottiho funguje, to on to vie a on teraz prišiel a chce maximálne ukázať to, čo v ňom je a čo z toho týmu vie vybúchať. Poďme na toho môjho obľúbenca, Thibaut Courtois, ktorý za mňa určite nedostáva taký kredit, ako by si zaslúžil. Vidíme to vo všetkých anketách, vidíme to všade, že nikde tam to jeho meno nevidíme. Vlado, ako by si ty zhodnotil výkony Courtois v posledných, poviem to, dvoch rokoch, alebo poviem to v tomto roku, že nie takým trošku nedoceneným hrdinom toho Realu Madrid? Je, samozrejme, že je. Top 3 na svete? Ja tým, že som... Momentálne áno. Z dlhodobejšieho hľadiska asi nie. Chýba mu podľa mňa úspech v reprezentácii.
to je tak asi tak trošku cenená vec, ktorá posúva tých brankárov. No, veď videli sme, čo Neuer robil napríklad v Nemecku a potom zároveň... Vidíme, čo robí Donnarumma v talianskej repre OPEC Luky, nie? Napríklad. To je náš taký ale... vtip, pretože my to neuznávame, tieto repre turnaje ako nejaké výpovedné hodnoty. Ale plne pokračujem myšlienke ďalej. Vieš čo? Výpovednú hodnotu to má, vieš, keď pozeráš na také tie väčšie turnaje, prípadne na nejaké strety tých dominantných reprezentačných tímov, ako je napríklad Taliansko, Francúzsko, Španielsko, Anglicko a tak ďalej. Samozrejme, keď sa stretne Belgicko s Moldavskom a Tiboa chytá a je to 19-0 do polčasu, tak toto výpovednú hodnotu teda nemá, to je jasné. A novoznikajúce tieto všelijaké štátne, alebo teda reprezentačné lígy, to už duplom nie. Ale na tých väčších fórach, ako sú majstrovstvá sveta, Európy a tie kvalifikácie, myslím si, že z toho by sa výpovedná hodnota mohla zobrať nejaká. Ale ak si pamätá každý ten vstup, alebo teda madridisti, ktorí sledujú pravidelne zápasy Realu Madrid, tak Tibo bol taký trošku... Ako medzi nohami sieťku proste, alebo, to potreboval. Hej, on bol, na toto som presne narážal, to bol taký... Ja som tam zo začiatku si aj som si tak myslel, že takto ešte keď bude pokračovať pár zápasov, tak on končí jednoducho. Na vás zostane, Tibo pôjde preč a bude sa hľadať nejaký druhý brankár. Ale opäť to bolo tým, že buď zvyk prostredia, alebo chytiť nejaké to sebavedomie, alebo tú dôveru v klubu. Možno mu bolo častokrát hovorené, že teda on bude tá jednotka, že dostane ten priestor. Čiže tam je zase ten zhluk okolností, veľa faktorov a vidíme, že to, čo predvádzal v Atletiku Madrid, tak to teraz dvojnásobne podľa mňa predvádza v Reále. Čiže je skvelý brankár. Ja čo vidím na ňom veľkú zmenu, lebo tým, že ja som chytával, tak ja sa snažím stále na tých brankárov tak trošku inač pozerať, zamerávať sa, tak na Tibovi vidím, že je asi o 300% lepší v rozehrávke s nohou. Prestal zbytočne vykopávať lopty, ako to robil v tej prvej a možno ešte v polovičke tej jeho druhej sezóny v Reále Madrid, ale hrá čisto buď na zemi s loptou, alebo má vynikajúcu prihrávku rukou. On vie na 35 metrov nájsť perfektne na nohu hráča. Je na to aj dobré video na YouTube spravené. Jeho asi 200 výhodov je tak zostrihaných asi v 5 minútach. A všetko sú to perfektné nahrávky. Čiže v tomto vidím jeho veľký posun a páči sa mi, že jednoducho je tým brankárskym lídrom. Ale k rotácii doprial by som aj jemu nejaký čas strávený na lavičke, alebo teda nejaký ten oddych. Marek, ako ty vnímaš Kurtovu a tieho výkony, ktoré predvádza, ktoré fakt nejako nie sú mediálne, ani neviem prečo nejako zaznamenané. Vieš, čo som sa tak sám sebe zasmial teraz, keď Vlado hovoril o tých hodoch, však vieš, keď má ruky dlhé ako niekto nohy, ty kokos, však tak ja chcel povedať, že keď to hádže... 50 yardov, vieš. Keď to hádže z takej výšky, kokos. Hej, veď práve. No, súhlasím s tým, čo aj Vlado povedal, proste je nedocenený, určite áno. A ja nemám veľmi akože napozeraných iných brankárov, ale isté je, že tie zákroky, ktoré predvádza Thibaut a to, čo mám napozerané od neho, tak je to neuveriteľné, niekedy až nechápem. Hej, že niekedy už sa tak mračím, že kurník, dostali sme gól a potom zrazu vidím, že je to v tých rukách alebo v nohách alebo niekde proste, že je fajn. Ja som rád, že aspoň minule dostal už také prvé ocenenie ako hráča zápasu, že aspoň takéto drobné veci a jeho to môže akože tak motivovať a posunúť. Možno doplácal na to, že Real nemal momentálne nejakú úspešnú sezónu, preto asi skončil aj v tej zlatej lopte na 8. mieste. Neviem, no tiež je to asi aj určitým spôsobom, však teraz sme sa o tom asi presvedčili, že je to aj fraška, aj tieto ocenenia, čiže nevieš, čo tam je a kto o tom rozhoduje, ako to vlastne funguje celé. A druhá vec je, že proste nemal úspech ani s tým Belgickom, nemal úspech ani s Realom Madrid, takže asi toto je taká vec, ktorá potom tých brankárov dáva do popredia. Aj keď je trošku také, poviem to, že aj neférové, že vieme si asi povedať, že brankár nevyhrá zlatú loptu. Hej, a povedzme si, že prečo? Lebo čo? Goly? Aj tá obrana proste robí tie tituly, aj ten brankár, takže
je to trošku taká v úvodzovkách nevďačná pozícia byť ten brankár. Mm. A asi o tom je to, hej, že preto nie sú v popredí tí brankári a preto aj tí... Marek, ja keď ti len do toho môžem skočiť, ja som počul raz jeden veľmi dobrý názor, že každý vstrelený gól začína rozohrávkou z obrany, alebo teda áno, výborným áno, obranným presne. Zákrokom. To je jedno, či obrancom alebo brankárom. Vieš, každá tá jedna akcia, už samozrejme od výkopu lopty, ale každá tá jedna akcia, keď jednoducho ty brániš útok súpera, tak začína tou tvojou dobrou obranou, lebo keď jednoducho by si ten útok 90 minút neobránil, tak nemôžeš ísť do nejakého buď protiútoku alebo do nejakej akcie dať gól. Čiže tým, že je obranný, obrancov, však naposledy vyhral Zlatú ropu, sa mi zdá Cannavaro. Ako obranca. Áno, a to bol 2006. No. Veš, a prečo ju vyhral vtedy on a nevyhral to v 2006? Ja neviem, Militao bol vtedy útočník Interu veľmi dobrý, alebo... Nerudak? Ne. Tak, ale vidíš, aj teraz za Francúzsko vyhral Varan majstrovstva sveta a bol dlhé roky v top obráncom Realu Madrid, pozískal rôzne tituly. Jako jo, ale Varan nebol tak dominantní, v Realu bol proste dominantnejší Ramos. To je... Víš. No len preto, že bol kapitán, vieš, čiže tak viacej očí na ňom, lebo určite, je kapitán, je nejaká určite, tá ikona legenda. Ale môžem si povedať, vieš, že bol úspešný v tej reprezentácii, bol majster sveta, vyhral Ligu majstrov, čiže vieš, nevieš, tam nemáš tú logiku v tej zlatej lopte jednoducho a po tomto roku už vôbec nie. Kamo, tak jakou môžeš mít logiku, když borec dá na první místo Trenta Alexandra Arnolda za letošní rok? To veľko sdíl na Instagramu. Toto. To ten indiánský novinár, hele, to je úplně, kámo, tam prostě randomně se házejí úplně, tam si ten novináři můžu dát koho chtějí, to je úplně o ničem ta anketa. Pro mě letos, jak se to vyhlašovalo a viděl jsem tohle, pro mě to úplně ztratilo smysl. Když jsem tam viděl ty vole toho Neymara, co dal 3 góly za celý rok, ty vole, a půl roku byl na karnevalu a druhou půlku strávil na narozeninách, ty vole, u sestřenice ségry a všech těchhle. Všech těchto lidí, jako nic proti Neymarovi, já ho mám hrozně rád, je to frérek svině a já ho hrozně cením, ale je to vidět, jak ta anketa je totálně povrchní a to, že tam byl Donnarumma za to, že chytil tyhle 2 penalty versus Mendy, který čo byl tak boží tyhle celý rok, je to prostě tam je sračka, ale to jenom tak jsme trošku odběhli a by the way, chtěl jsem pochválit, jak jsme se tady bavili, tak na vás je král, miluju ho ty vole, takže jenom tak mezi tím, že se tam zmínil, tak na vás ty vole. Ja cením Kiera. Na vás je presne ten typ futbalistu, ktorého, či brankára, hráča, ktorého chceš mať v týme. To je presne, že on sa teraz vráti na to Bernabeu s Parížom, ak teda bude on chytať, asi áno, uvidíme. Ale to je typ hráča, ktorého fanúšikovia privítajú s láskou. No. Proste to bude krásne, že to jedine, proste na ňo nikto nezabudne. Jedine, že by sa zranil, tak by si chytal ten náhradník z Itálie, no. myslíš ten najlepší gólman na svete? Yes. Ten jak má bráchu v AC-čku. Jo, ten. Donnarumma je ten brácha sa volá. Yes, on to bude menovať asi stejne ten, co je v Paríži. Asi stejne, no. Ale krstne... Kdo tu má Ruma, či čo? Kdo má Ruma? Kdo má Ruma? Kdo má Ruma, je v píči dobrý. Na zdravie. Ale to krstne meno. To krstne meno už nevieme. Neviem, to je aký fanúšek Buffona asi. Asi. Fanúšik Buffona, ktorý má rád Ruma, no. Okay. Poďme na takú poslednú tému, bude taká asi veľmi, veľmi krátka, to je obdivuhodná forma Viniciusa a Benzemu. Luke, ja neviem, čo k tomu sa ťa vlastne opýtať, pýtam sa ťa, že Vinicius, Benzema, skvelá forma, čo nám k tomu povieš? Jo, sú skvelí. Ok, tak trochu... Ja neviem, čo sa toto pýtam, ale tak príde mi trápne nespomenúť v podcaste o Reale Madrid formu Viniciusa a Benzemu, vieš také. Som skvierý, ja si dám slovo Krukume a tu by sa řeknú proste, co k tomu mám říct. Marek, ty niečo k týmto dvom povedať? Najlepšia dvojica v Európe momentálne. Ale to zase není. A máme tu debatu. Statisticky to tak je, chlapci. Čiže... Čísla nepustia, v tejto sezóne? Ve 2 mesiace tam dejaj kolobežky a kľúci už tej kričí, tyhle. Vidíš, vlád, ako nám ich závidia, ty kokos, v tom Manchesteri. Tyhle, to ako... Hlavne, že tam majú Sancha za 170 mega. Jo, Sanchez. Yes, a ja neřeším radšej United vôbec. Ale kámo, taká dvojice Salah Mané, ty vole, tam už bych sa docela hádal, no.
Ja by som išiel aj do trojice, Žota plus ešte. Jo. No. Ako, dobre, valia to chlapci aj asistenciami, aj gólmi, čiže myslím si, že spokojnosť každého madridistu a neviem, čo viac k tomu dodať, lebo hovorím, čísla hovoria za seba a sú dobrí proste aj v tej La Ligue, aj v Lige majstrov, takže... Ako my sme o nich už rozprávali behom podcastu. Hej, rozprávali sme aj v tých predošlých podcastoch, dosť často sme to spomínali. Malo kto z nás to asi čakal, že to až takto vystrelí, asi nikto, hej, ak si povieme tak úprimne. Takže je to len také milé prekvapenie, je to, ako Luky hovorí, šok a verím, že ten šok bude trvať ďalšie sezóny, nielen túto, ale proste ďalšie 2-3 sezóny, takže nenahneval by som sa, ak by to takto fungovalo ďalej. No, chlapce, teraz ja tam takú na vás jednu otázku. My sme to riešili v našom podcaste s Lukym minulý týždeň asi pred dvomi Luky, no. Kde sme rozoberali, že nejaké výborné nákupy, ktoré sa udiali a tak, a napadlo nás akože taká, že lúpež tá akože prestupová, že Toni Kroos za 25 miliónov, hej, že išiel do toho Realu Madrid, že fakt akože obrovská lúpež takého hráča za 25 miliónov dostať. A potom sme sa nejako dopracovali k tomu, že Modrič stál iba o nejakých 5 miliónov viacej, hej. Vyhral tú zlatú loptu, tiež je vynikajúci, už má 36 rokov, stále to drtí. No a nejako sme dostali k tomu, že vlastne keby si máme vybrať jedného, tak ktorý by to bol? My sme si potom vybrali rovnakého hráča, ale môžeš, Vlado, ty, že Modrič alebo Kroos? Skrz tú prestupovú cenu, rovnaká, výkony, všetko. Koho ty radšej, alebo koho vyššie hodnotíš, alebo koho hodnotíš ako lepšieho hráča v Reále Madrid? Tak úplne už nakoniec podcast, lebo sme to minule rozoberali a fakt sme nevedeli. A čiste v Reálu Madrid proste, bez ohľadu na to, jak hráli v minulosti. Ja to vnímam skrz tej taktiky, ktorú som tu spomínal, akú Real hrá 4-3-3. Ten stred pola, Modrič, Kroos a ten Benzema, ktorý hrá toho falošného útočníka, to Ezučko. Tam je veľmi veľa aspektov, ktoré si musíš uvedomiť alebo rozdeliť v týchto hráčoch. Neviem porovnať a neviem si vybrať medzi Modričom a Kroosom. A to len skrz toho, Kroos je... Jasné, je iný futbalista. Počúvaj, napísaj ešte toho výnka. Typ záložníka, ktorý... typologicky je Kroos záložník, ktorého máš... No, mne pripomína napríklad Pirla. Na to, že je pomalý, má výborný pohyb, vie čítať hru, ale vieš sa u ňoho oprieť pri vynikajúcej dlhej prihrávke, naozaj. U Modriča toto nevidíš. Modrič je futbalista alebo záložník, ktorý má perfektnú krátku nahrávku, takisto aj Kroos, ale je viacej behavejší, mení tempo hry, otáča sa okolo lopty, snaží sa ísť do rýchlej kombinácie, na jeden, na dva dotyky, on vie dať tú finálnu prihrávku po zemi. A toto je tá koncepcia, ktorá roky funguje v Realu Madrid a toto bol ten stavebný kameň, prečo sme vyhrali v Európe tak veľa titulov a získavali sme jednoducho tituly, výborné víťazstva, poražali sme Barcelonu, Atletico a tak ďalej, lebo si mal perfektnú zložku zálohy. Za sebou Dríča, ako je Casemiro, ktorý vyhrá veľa lopt, je ten, ktorý za teba vyhrá súboj, ide sa za teba pobiť, mentálne ťa zdvihne, nahučí na teba, podporí ťa. Potom máš Modriča, ktorý je... ktorý rád mení tempo hry, ktorý si ide do nahrávie, ktorý ide dovnútra 16-ky, jednoducho je zase iný. A potom máš Kroosa, ktorému nahráš loptu a presne vidíš tú situáciu. Pozri si 5 zápasov spätných. Kroos dostane loptu, či krajní obrancovia, či krajné krídla automaticky zapnú šprint a začínajú si nabiehať. Pretože vedia, že Kroos ich tou dlhou nahrávkou nájde. Keď má loptu Modrič, tak tam to nevidíš. Tam vidíš ten pohyb úplne iný. Čiže ja si neviem medzi týmito dvomi hráčmi vybrať, neviem povedať koho, pretože chceš ich obidvoch, lebo oni sú tá chémia, ktorá bola napríklad v Barcelone v podobe Iniestu a Xaviho. Každý bol zase typologicky iný. Presne to isté. Xavi, hráč, ktorý aj keď Barcelona hrala systematicky ináč, oni hrali na strašne veľa malých nahrávok a oni sa dostali k tej 16 a tam išli tie jasné nahrávky do tej tiki-taki. My začíname ten útok, dá sa povedať, už od polovice ihriska, kedy sa snaží ten Kroos nájsť toho hráča. Ale
Vybrať si konkrétne, že koho, musíš. No neviem. Ako Vlado by bol dobrý v diplomatických odpovediach, ale Luky mi písal... Politická doba... Nie, ale keď sa nad tým tak zamyslíš, vieš... Akurát meno, to je jeden na fakta. Luky mi písal na Instagrame. Neskončíme, dokým nepovedia jedno meno. hele, my taky nechcem vybírat, když dejme tomu, kdyby jsme dostali otázku, jestli Geeks nebo Scholes, prostě například, nebo Cantona versus někdo, taky nechceš prostě odpovědět. Tak Geeks nebo Scholes? Je to podcast o Real Madrid. Neskončíme, kým nepověš jméno, kámo. Neboj, my vás pak pozveme na podcast do United a můžete se nás tam na to zeptat. Dobré. Klidně. Okay. Ale ne, jakože, hele, jedno jméno, hele, my jsme o tom s Vilkem jakože dlouho debatovali, ale jedno jméno, když se fakt zamyslíte, že, hele, dejme tomu, vrátíme se zpátky v čase a mohl by přijít jenom jeden z nich, tak koho vy byste si vybrali? A mohl by prostě přijít jenom jeden z nich? A mně je jasný, že se doplňujou a Vlado to podal skvěle, jakože já s tím souhlasím, se vším, co řekl, jako souhlasím, akorát potřebujeme to jméno. Jo. A můžeme to ukončit, máme pol jednej ráno. Yes. Ne, povím Modrič, lebo o 0,5% je mi sympatickejší, čo sa týka toho drenia, toho menenia tempa. Kroos je taká poiska, na tú máš loptu a už to nahraj tomu krídlu, alebo ťažké je to, ale asi o to 0,5%, asi toho Modriča, pretože istým spôsobom má takéto väčšie čarota, natchne tá tým, ako sa jednoducho v stotine sekundy otočí, zasekne tú loptu, vykúpe si toho hráča, má 36 rokov. Takže asi v tomto, keď som sa teraz nad tým tie 2 minúty, kým ste sa bavili, smiali, zamýšľal, tak asi v tomto Modrič, lebo ešte stále. A na druhú stranu však aj Kroos je sympatický, ale Modrič je takéto zlaté dieťa, veš, furt ho máš tak obaleného, že... A ešte keby som k tomu pridal, tak asi aj ten reprezentačný úspech, aj keď za úspech pre Chorvátsko sa to dá považovať, to, čo dosiahli to finále, ale asi aj kvôli tomuto, že vidím ho, že ťahal to Chorvátsko. Kroos, predsa to Nemecko je silnejšie. Je. Tam je strašne kvantum na výber hráčov od Gorecky. No, napríklad. Som jenom chtiel, vieš, že ve 2014... Ale presne, vieš, kým ich... A vidíš, čo je teraz po operácii. Ja, to je naši taká hláška, že my co máme rádi, vždycky připomenem, že rozhod to finále. To je taká hra, že vždy keď povieš Mario Götze, musíš povedať, že to je ten, ktorý rozhodol majstrovstvá sveta 2014. Lebo keď si pozrite všetky články o Götze teraz, tak bude, že Mario Götze, strelec víťazného gólu MS 2014. To je úplne všade, proste to uvidíte. To je niečo bombové. Vidíš, stačí ti jeden gól a budeš slávny celý. Vidíš, to ako je niekto, že magister, ešte Marek. Kurva, ty si mi skazal vtip do píči. Ja som to chtěl říct, že si mám prdel, že nekončíme, ty vole. Kurva, nekončíme do prdele. No tak nic, tak pojď do vtipu, Marku. A co aspoň pověd? Ne, no teď už ho říkat nebudu, to už je trapný teďka. Pojď, to už nemá tu emociu, ne, já jsem chtěl říct, že to ukončíme a pak jakože se tomu Marek úplně si bude říkat, hej, já jsem se tomu vyhnul, ne, nebudu moc říkat, pak jsem se chtěl k tomu vrátit, no tak nic, no. Ale to by bylo vtipné, no, bylo, no. Marek? No, nedám také filozofické okienko ako Vlado, aby sme tu neboli ďalšiu pol hodinu, ale však pozri, každý z tých hráčov má svoje silné aj slabé stránky, sú to typologické odlišky stredopoliari. Ale ja to ukončím za chvíľu, daj mi 10 sekúnd. U mňa, čo rozhodne medzi týmito dvoma hráčmi, je čisto nátura a čisto sympatie. A tie sú na strane Luku Modriča. Proste ja osobne Nemcov nemám rád, aj keď jasné, Tony ho proste zbožujem, hej, ako... On, jeho neberem ako Nemca, však on aj v Madride chce žiť, aj ostať, aj všetko. A tí Chorváti sú mi takí sympatickejší, čiže tento aspekt u mňa rozhodne nič viac. Proste fakt klobúk dole pred oboma borcami, všetko, čo dokázali a každý z nich je na niečo, niečom inom dobrý. A Luka Modrič. Tak to je zajímavý, že všichni sme dali Modriče. My sme vám to nechtieli říct, ale my sme sa také zhodli na Modričove, no. A vieš, sme proste takí Slovania, vieš, že to možno máme nejak v sebe, ani si to neuvedomujeme, že proste ja osobne
neviem, Nemcom som nikdy nefandil ani, vieš, nemecký tým proste pre mňa, neviem, nemám ich hrať proste. Kokos, tak ja som Bastyho, ja Bastyho milujem. Jo, Basty bol úžasný. No. Kokos, tak ja som Bastyho. A Miller, kámo, Miller je nejvíc, Miller je nejlepší Němec všech dob, ja miluju Millera, ty vole, to je úplný král. Ja som mal rád ešte Michala Bala. Ja som si strašne išiel Klózeho. Som mal rád. Takže ja som z tých Nemcov niektorých mal rád, no. No ja Millera, no. Ja Millera prej. Hej, mám ešte hodinku, ako máte rádi ze Španielska? Asi Itálie, kde máš oblíbené Itálo. Ne. Končíme asi veľko, ne? Môžeme, jo. Kurva, ja som nieco chtiel říct, piči, ja to zapomnel teďka, že asi to řekni ty. Jo, už vím. Hele, dobrý, takže chcete ešte něco říct na závěr, nebo ne? Ja chcem. Ne? Dobrý, okej. Takže končíme podcast. Děkujem, že krásných 45 minut jsme protáhli na 2 hodiny a 34 minut. A rozsekli jsme i klíčovou otázku. Prostě Tonda Kroos je průměrák. Ze 4 ho nechtěl ani jeden. Takže jasná dominance Modriče, prostě Kroose nikdo nechce. Uvidíme, jak dlouho ještě v Madridu vydrží a tímhle se s váma loučíme. Děkujem klukům a vidíme se zase příští. A poslechněte si i jejich podcasty, který vlastně dělají u nás a dělají sami. Chválíme. A vidíme se příště. Díky. Ahoj. Ahoj, čau tě. Čau tě.